FM. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Generálnym partnerom relácie Kefan je Erotic City. Zdravie, vzťahy, radosť. Celkovo už 25 obchodoch na Slovensku. Príjemné prostredie, vyškolený personál, ktorý vám vždy rád poradí. eroticcity.sk. Partnerom relácie je Penzión Malina Hronská Dúbrava. Wellness, šport a zábava v jednom. Na rádiu Viva. Dámy a páni, pekný večer. Vítam vás pri počúvaní 24. relácie Kefanu. Vítam po mojej lavici docenta Hormona. Ahoj, docent. Čauky, ahojte. Vítam vás aj inžinier Vagimír. A dneska začneme, alebo respektive dnes začneme trošku tak smutnejšie. Na úvod by som sa chcel ospravedlniť nášmu hosťovi z minulého týždňa, Henrymu Tótovi, ktorý je fantastický hudobník, gitarista a ako človek náš blízky kamarát, pretože trošku našu reláciu zneužil bulvár na to, že aby sa propagoval. Trošku. Lenže sa teraz ospravedlňuje za niečo, čo my nemôžeme. Za to nemôžeme. Boli tam veci vytrhnuté z kontextu, čiže ak sa chcete dozvieť pravdu, vypočujte si našu reláciu z minulého týždňa, tam sa potom dozviete presne, ako to bolo a prečo to bolo. Samozrejme, mali sme z toho veľmi dobrý pocit, keď sme končili, bola to sranda, zábava. Až dodnes, kým sme si neprečítali bulvár. Ale taký je život, takže Henry, ospravedlujeme sa ti a dúfam, že sa na nás nehneváš. A pre poslucháčov, ktorí sa tu dozvedieť pravdu, nech si vypočujú reláciu na YouTube. V každom prípade tu bol aj Roman Paulech, moderátor, eventiak. S ním taktiež obrovská sranda, aj ten zábava. Tam našťastie nebol žiaden problém. Samozrejme si chcem aj zaspomínať na víkend, kde som bol s docentom na 14. ročníku festivalu Cibula Festu v Holiči na letisku. Ty si chceš zaspomínať, ja si nespomínam. Ty si nespomínaš. Boli tam fantastické kapely a bolo nám cťou, že sme im mohli moderovať, respektíve pred a po, že sme sa tam s nimi stretli. Boli tam také kapely ako Kabát, Horky, že slíže, Helenine oči, Hranol, Harley, Don Bon, Votáznik, Sanchez Amsterdam, Sima, Nohoném, Tublatanka, Traktor, No Control, Gladiator, Kali, Myself a samozrejme Peter Naď, áno, aj Sima a Pavol Habera s týmom. No, urobili fantastickú show, bolo tam skoro 16,000 ľudí a myslím si, že sme sa všetci dobre zabavili. Pali ho pozdravujeme extra, dnes mi písal veľmi zlatý. Ďakujem, Pali, ahoj. Tomáš super. Klus, na ňo nesmieme zabudnúť, bol fantastický taktiež a Kali nám slúbil, že príde do relácie, taktiež aj Sima, takže budeme mať z tejto akcie zo pár ľudí v našej relácii do 2 mesiacov, istotne. No, ale poďme už rýchlo na našich dnešných hostí. Prvým hosťom dnešnej relácie bude mirodrobný režisér, odborník na prevenciu detí a mládeže a internetu. A na sociálnych sieťach. Ahoj. Dobrý večer. Vítame ťa. Po trošku bližšie k mikrofónu, neboj sa. My ti posielame klasický potlesk a sme radi, že si prijal naše pozvanie, aj keď sme ťa vytrhli z nejakej akcie, ktorá sa konala, myslím, v meste, že? Áno, áno, mám na ruke ešte vstup. Takže môžem tam sa vrátiť. Tam sa budeš musieť vrátiť, takže preto poďme rýchlo na to. Povedz nám presne tvoju súčasnú prácu. V čom sa angažuješ, čo robíš? Čo obnáša tá tvoja robota? Okrem toho, že si na party dnes a sme ťa vyťahli. Najčastejšie momentálne pracujem s deťmi a mládežou a posledných 20 rokov a ten cieľ, ktorý je predísť tomu, aby deti, ale aj tínežeri, teda mládež, deti sú tak do 12, aby napríklad nejaký sexuálny predátor ich zneužil, alebo aby sa vedeli brániť, keď ich v škole šikanujú, kyberšikanujú, tieto témy všetky, čo internet prináša. Tak začneme aj u teba od toho začiatku. Kde si sa narodil, kde si vyrastal? Lučenec, také malé mesto na strede Slovenska. Stred alebo východ? Ja no, je to viac to, východ. Ale začína sa východ, tam sa začína ale východ, tam sa točia vtáci. Vedľa Detvy a Zvolena. Tam si točil vtákom na party, hej, keď sme robili, to si pamätám. To fakt? To hej, ja si zase nepamätám. To si pamätám.
Ty si pamätáš moje zážitky a tvoje. Dobre, máme to podelené, takže vráťme sa k Mirovi, takže Lučenec. Ale na strednú školu som šiel už Liptovský Hrádok, čiže málo z toho mesta. To už je na pol ceste sem. Aké bolo to detstvo? Aké bolo vyrastať v Lučenci? Tak ja si pamätám dve televízie, Maďarská, Slovenská, nič viac. Vy ste z Bratislavy, lebo ste mali Rakúsku. Ja som z Nových Zámkov, takže tam sme mali tiež. Áno, aj ORF-ku isté stanice. A ORF-ku ešte občas, tak keď si dal slaninu na antenu. Tak... Keď sa postavil hore na tú... A si točil s tým satelitom. Nie, satelit ešte nebol, ale na tierky. Bolo to smutné, čo týka nejakej audiovizuálnej tvorby. Hej, a čo sa týkalo detstva, bola aké partie vonku, lebo ja si pamätám, že stále sme boli vonku. Hrávali sme futbal, vybijanú, nohejbal a stále som bol vonku. Ja som nikdy nebol doma. Tak vtedy, neviem, Indiáni boli? Vinetu, aj to sme aj Olčetre, no. Čo si ty bol? Ja som bol Vinetu a strieľal som s tým, s takým čúzlom. Také Čím? Čúzel, no tak sa volá. Tak prax sme si urobili, no. Čúzel. Také ohnuté drôtiky a tie gumičky sme vyťahovali z, čo máš v nohaviciach, také malé gumu a z tej také malé gumičky, z toho sme robili. Je také trhance, také tenké? Áno, také tenké, no a z toho sme robili prak a to sme sa ostreľovali, takže to bola taká naša vojna. Super zábava. Aj v Lučenci bolo niečo také? Áno, my sme mali kuše. Ja, kuše, to už bolo nebezpečnejšie. Áno, to vyletelo aj 11 poschodí. A ešte hotový huni tam na Maďarov, ja počúvam, bože, dobre. Aj ste dávali ihlu nakoniec na tých špajlí, no. A tak, bol aké zranenia? Nič vážne. Ale keď teraz rozmýšľam nad tým, že ako som bol nezodpovedný vtedy, keď o tom hovorím teraz deckám, tak mal som občas takú záľubu, že na 11 poschodový panelák, kde som býval, som vyliezol hore, dal sa vynís a sadol som si na okre, tam som sedel, lebo chcel som byť frajer. Ja tam si hompálal s nohami. Áno. Tam si zainšpiroval na ten jeden z tvojich filmov asi trochu. Áno, som si to pripomínal, že neuvedomal som si, že od smrti ma delilo ako 20 cm mojho zadku. A ty si býval v Činžiaku? Áno. A pamätáš si, že boli výťahy a medzi výťahom a schodiskom bolo taký tunel, alebo jak by som to nazval. Keď tvoj Činžiak mal na 4 poschodia, iba my vtedy na, boli 7, výťahy. 7. No, ale do 4 neboli výťahy. No. A my sa tam preliezali tak medzi tými schodiskami, tam sa preliezali. Hoci kedy by si sa šmykol, zabiesť sa dole a nás to bavilo, najmä na tom 7. poschodí preliezať. Takže viem, deti sme boli vymyselníci a v tej dobe... Chlapci toto robia a je veľa úrazov, vylezú na komín, vylezú na činžák a... Mali sme to. Mali sme tu chalanov, ktorí sa týmto zaoberajú. Urban climbing a train surfing a takéto veci. Počúvaj, vy ste nemali bicykle a angličáky? Bicykle sme mali, áno. A angličáky, ale málo angličákov, ktorí za komunistmu si tu čo kúpi. V každom prípade, nejaké detské lásky si pamätáš zo školy, prvú lásku, prvú pusu, niečo? Alebo Máličko, že? A taká prvá láska ozajstná, ktorá prišla? Tak to asi až na strednej škole, podľa mňa tie prvé lásky sú na strednej. Na základnej sú len také platonické. Hey. To sú také ťukance iba. A mal si aj nejakú osvetu doma od rodičov, alebo si bol taký samorazd, alebo od kamarátov si sa... Ja si nepamätám veľmi, že rodičia mi rozprávali o niečom takomto. A to táto relácia je trochu o sexe, hej? Aby sme sa povedali. Nie, o vzťahoch. Vieš, tak. Ako si sa dostal tej prvej láske, lebo... Ani o vzťahoch. Viem, pamätám si, že prírodopis, tam sme mali, že pohlavné orgány, to bolo veľmi populárne, tie dve strany, to sme si celý 7. ročník ukazovali. Ale nič viac. A vtedy boli len... pásky, VHS-ky s niečím takýmto a možno tie časopisy, nejaké Bravo alebo... Pravičko, áno, to všetci, čo tu boli, tam mali Pravičko. Tam boli tie otázočky, že čo mám robiť, keď neviem čo a takéto, to si čítal. A nehrávali ste také v táboroch, v pionierské tábory ešte boli, že vadí, nevadí, alebo také tú šatku, čo si nosil dokola, tak ste stáli chrbtom, otočili ste sa na rovnakú stranu, museli ste si dať pusu. Ja som nebol na žiadnom pionierskom tábore. Ináč ani ja. Nepýtal som sa našich, či to bolo kvôli peniažkom, alebo kvôli nejakom politike, ale nebol som nikdy. Nikdy. A prvé také, takže hovoríš video a tak, ale prvá pusa, pamätá si prvý bosk? Nie veľmi. Viem, že bol to na základnej, ale len tak veľmi letmo. A skôr podľa mňa ľudia si tak pamätajú tú strednú školu, lebo tam je také hlbšie, že už to aj chodenie a záruky a... už sa to blíži aj k niečomu... Vážnejšiemu. No, ja som si pamätal aj škôlku, a tak každý máme inakšiu pamäť. A na tej strednej bola tá prvá láska? Áno, tam bola prvá láska. A aj ste chodili dlhšie za ruky a tak? Niekoľko, myslím, mesiaca, možno aj rok, aj dva. A dosť? Aký odbor bol stredná škola? Ja som mal počítače. A tam ste sa dostali aj na tú druhú metu, alebo bolo len...
taktiež len tak, také oťukávačky. To je druhá meta. No, že aj sex. Ja, čo je druhá meta? No, to ma zaujíma tiež. No sex. A prvá meta je boskávačky, záručičky a tak. A druhá meta už je ten... Zásun myslíš, ako áno, keby? Áno. Pajka je medzi čím? No, medzi prvým a druhým. To je také medzi poschodom. Ale neviem, to či... To sa neráta vôbec? Vtedy ešte ten orál nebol v móde, podľa mňa. Bol už? Ja neviem. Orál má módne... Áno. Časy? Tak, kedy si sa prvýkrát stretol s orálom ty? Keď babka orál, teda detko orál, babka anál. No povedz, kedy si bol prvýkrát orál neuspokojený? Ja musím pamätať, prosím ťa, neviem, čo bolo cez víkend, bože. No vidíš, hovorím, že vtedy to bolo ešte také iné, tam vtedy to bolo také ešte... Ale nehovor, že to nebolo kedysi. Bolo, istotne. A Ludvík 14 sa určite nehal fajčiť. Istotne to bolo o mnoho menšej miere ako súčasnosti. V súčasnosti to je orál, je to isté, ako si podať ruky. Neviem, čo hovorí odborník na to. Na základných školách druhý stupeň. Až tak? No zober si to od 5 do 9. Už sa tak, s tým stretávajú? Áno, už sa s tým stretávajú. Že nechcú od nich sex, chlapci, ale že je to orálny sex, ktorý sa vyžaduje. To ako spolužiak si myslí, že... Alebo starší. To ne. Ako sa k tomu potom stávajú tie decká? Alebo aké máš skúsenosti? Ako to... Tak ja robím prevenciu, keď je to také, že nech sa povedať, že vážnejšie, ale keď to hrozí aj nejakú naozaj na celý život, že tam skôr ten agresor, ten páchateľ je o 10 do 20 rokov starší. Akože traumu, keď to môže spôsobiť, tak takému... Áno, že je to také vážnejšie, ale treba si povedať, že netreba len o tom hovoriť, že teraz príde 50-ročný ujo, ktorý ťa bude znásilňovať, treba ako tú realitu trochu, a dobre, môže to byť aj tvoj spolužiak, môže to byť z vyššieho ročníka, že je o rok starší, že aj to sa stáva. Zase nerobme len, že bubu a že nejaký senior príde a 13-ročné dievčatko chce sexuálne zneužiť, lebo ten vekový rozdiel tam môže byť aj menší. Mirko, ty si akože aj sociálny pracovník, tým pádom sa to dá povedať? Ako keby? Na školy chodím buď robiť prevenciu, to je častejšie, alebo intervenciu, keď sa už niečo stane, aj takéto, tak ma škola zavolá, že poďme, máme tu problém, poďme to nejako dať do poriadku. A ako sa dozvedia o tom probléme? Tak väčšinou, keď už prichádzam ja, tak je tam zamontovaná aj polícia. Takže už je voľaké podanie, trestné oznámenie. Teraz aj kyberšikana je už trestný čin, čiže už aj s kyberšikanou niekedy je tam polícia predo mňou, a vtedy to škola chce akože niečo veľké urobiť, tak nájdeme toho, kto to robí na Slovensku, a nájdu mňa a zavolajú si ma, že prídem. Tak odtiaľ to budeme pokračovať. Dajme si jednu pesničku a o chvíľočku si prejdeme týchto predátorov a obete. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate 24. reláciu Kefanu. Dnešným hosťom je... Mirko Drobný. Áno. A dnes ani nemôžeme spomenúť nášho partnera, lebo vždy si z toho robíme srandu, a dnes tu máme vážnu tému, takže... Ty si robíš s partnerov srandu? Nie, tak myslím, že Erotic City vždy spomenie nejaký lubrikant, ale nejaký vibrátor, a dnes tu máme tak vážnu tému, že vôbec sa mi to sem nehodí. Takže vráťme sa k tým predátorom, ktorí sa jednoznačne zameriavajú na mladé dievčatá alebo mladých chlapcov, ktorí sú, dajme tomu, vekovo nad 10, môžem to tak povedať? Áno, tak trestný čin je to od do 15 alebo do 14, tak áno, v tom veku je to vážnejšie. Aha. A aká je tá štatistika? Zoberme si tak, že dajme tomu, mám triedu, je tam 25 detí. Koľko detí sa stretáva s takouto šikanou? Všeobecne v Európe, čo sú štatistiky, nie so šikanou, sexuálne nejakým obťažovaním. Kyberšikanou, tak... Keď tretina, tak je to dobré číslo. Takže zoberme si, že keď je tam 20 detí, tak tých 7-8 detí sa s tým stretne. Nie je to v tom, že tie decká sa moc rýchlo dostávajú k takým možnostiam, že idú na internet. Tomu teraz. Internet. Majú dosah na internet a na tieto sociálne siete, čo ešte nie sú pre nich vhodné, lebo tie sociálne siete sú nad 15 alebo nad 18, neviem. Aj Vagimír s tým má problém ešte v tomto veku. Hej. Nie je to len deti teda? Tak určite dostupnosť hrá svoju rolu v každom ohrození. Keď boli, neviem, nechcem nejaké vybrať iné ohrozenie, ale keď je niečo dostupnejšie, tak zvyšuje sa tá štatistika. A tie sociálne siete alebo celkovo internet priniesol, že človek na jedný klik tam nájde úplne všetko. Keď hovorím úplne všetko, tak
neviem, aj rôzne extrémne videá, čo môžu viac poškodiť, ako možno nejaké porno, keď si pozrie 14-15 ročný človek. A je štatistika, či sú viac zneužívané dievčatá alebo chlapci? Ja rád búram mýty, tak jedno z mýtu, že by to je, že dievčatá sú sexuálne zneužívané viacej, ale tie štatistiky sú, že skoro je to rovnako, že tá homosexuálne zneužívate... Pol na pol. Tam vždy hrá rolu to, že je to dieťa. Asi ten vek, že? Skôr. A ešte je zaujímavá jedna štatistika. Robili sme taký výskum na páchateľov, ktorí boli prichytení pri čine sexuálneho zneužitia. Mm-hmm. To znamená, čo pre laických počúvateľov? To je, že prokurátor... Už to bolo na súde, v tom prípade, že už bol takmer dokázaný trestný čin, buď to bolo šírenie detskej pornografie, alebo sexuálne zneužitie dieťaťa, čiže mladistvého. A tam sme mali, že chlapcov zneužívali len muži, že skoro neexistuje prípad, že by žena zneužívala chlapca. Malého to samozrejme chlapca. Existuje, ale je to tak málo, že percentuálne skoro to nie. A čím to môže byť? Čím? My vieme to ako psychologicky vymyslieť? Alebo k akému záveru si ty prišiel? Tak je zaujímavé, že my sme mali tých páchateľov, ktorí to robili, väčšina bolo, že fyzicky, že nebolo to online, alebo offline by som povedal. A tam sa práve zisťovalo, že či on siahne potom dievčaťu, mladom, dieťaťu, z akého dôvodu, a tam bola štatistika, že 80% nebolo pedofilného zamerania. A nebolo. Čo tým sledujú tým pádom? No a potom sa robila výskum vlastne, čo ich k tomu doviedlo, a tam na internete sa dá nájsť tento výskum, tak to bolo napríklad nízke IQ. Páchateľ. Nemá šancu zbaliť 18-28 ročnú babu, tak je 12-ročná, 13-ročná. Ja, je to ľahká obeť, vlastne, tak sa to dá povedať. Koľko tak si myslíš, tí páchatelia vedia písať naraz, koľkými si, lebo určite to není, že píše jednému alebo jednej, ale keď už niekto na tom internete asi teda rozhodí siete. Mali sme rozobrať jeden konkrétny prípad v tom výskume. Bol to páchateľ, ktorý za 15 mesiacov oslovil 1600 dievčat. 1600 dievčat. A zaujímavé bolo, že písal si, myslím, že z 900, že 600 mu neodpovedalo, ale z 900 si písal. To je neuveriteľné číslo. To je alarmujúce číslo, ja by som povedal. Áno, mali sme 12 000 riadkov textov, čo napísal. To sú obrovské množstvo. A potom samozrejme, že keď tá prevencia nie je 100%, nie je nikdy 100%, že tam z tých 900 dievčat proste niektorá sa zlomí. Áno, áno. Takže teraz by mali zbystriť pozornosť tí ľudia, ktorí majú doma deti. Rodičia, myslíš. Rodičia, áno. Nemusia byť rodičia, môžu byť aj vychovávať, môžu, takže to, aj, to je jedno. Ale aj pedagógovia, lebo aj v škole je to dôležité. Čo ťa k tomu doviedlo, aby si robil túto prácu? Aj teba niekto skúšal zneužiť, alebo má si nejakú nepríjemnú skúsenosť? Nie, ja sexuálne zneužitie som nemal nič podobné, ale začal som témou kyberšikany, a keď som bol na základnej škole, som šikanoval. Ty si bol ten aktér. Ja som bol ten agresor, ktorý šikanoval spolužiaka. Fakt? A potom si... Keď máš si výčitky? Nemal som také výčitky, že teraz každý deň sa prebudzam spotený, ale pamätám si, že kým som to ešte nerobil, túto prácu, tak raz za rok, dva, tri, ako by som si spomenul, že niečo zlé som niekomu niečo robil. Asi fraj, že si to takto priznáš. A ako vyzerala... Lobuk dole. Ako vyzerala tak... kyberšikana? Vyhrážal si sa im, alebo zneužíval si nejaké fotky, alebo... Väčšina šikany, kyberšikany na školách, hlavne keď im tie nižší ročníky, základná škola, a čo môžem kľudne povedať, že v každej triede sa šikanuje, nech nikto nehovorí, že nie. V nejakej forme, nejakej fyzickej, fyzickej, áno. Nemusí to byť aj fyzika, môže byť psychika, no. Tak väčšinou je to sranda. Ja som bol ten prípad, robil som si srandu zo spolužiačky, asi preto, keď to spätne sa pozerám, že chcel som byť možno v tom kolektíve obľúbenejší, alebo... Chcel si byť frajer. Taký frajer, áno, sedieť na činžáku na rohu a smiať sa zo spolužiačky, že smrdí, hej, tak to je také lacné, ale vtedy to funguje. Keď ste deti, nerozoznáš tú hranicu, kedy už sa to možno preklopí do tej šikany, že je to najprv také iba doťahovanie sa a potom zrazu. A prevencia, poviem vám, ako prevencia funguje 100% jedna vec. Zoberte, nás bolo 32. Ja, obeť a 30 spolužiakov, ktorí sa na tom smiali. Ja to ešte hovorím, že to sú taká smejúca sa väčšina, nie mlčiaca sa väčšina, ale smejúca.
A vždy sa postavili na tvoju stranu. Akože... Ne, v podstate si podporovaný tým. Hej, oni mlčali, oni sa smiali. Že každú hodinu som sa robil opičky a chuť a spoložička trpela a oni sa smiali. A tam stačilo, keby jeden človek, ideálne dvaja, čiže ako prevencia funguje, že lepšie, keď dvaja sa postavia. Dvaja sa postavia, príde Miro, neblbni, to je kamarátka moja. Hej. Mm-hmm. Skončilo by to, ja by som bol akože odpísaný v úvodzovkách, podľa mňa by som skončil. A väčšina šikany, keď to na začiatku, že to je taká srandička, neviem čo, tam niekto sa postaví za tú obeť, alebo dvaja, alebo traja a končí šikana. A pre každého je super. Povedal si jednu veľmi dôležitú vetu. Veľmo. Veľmi dôležitú vetu, že postaviť sa za tú obeť. Neísť vola, kde, čo ja viem, žalovať rodičom a takže postaviť sa, aby, lebo tá obeť potom asi získa takú trošku väčšiu istotu a vie sa viac postaviť oči tej šikane, lebo vidíš, že na svojej strane má aj iných ľudí. Obete väčšinou mlčia, tam aby ona začala bojovať, je to veľmi zložité z rôznych dôvodov, čiže veľmi čo pomáha, lebo ťažko s tým agresorom, ja blbeček, čo mi k tomu mohol, ako bol som blbeček, proste nemal som kognitívne mysle na to, aby som pochopil, že niekomu škodím. Tá obeť trpela, sama sa možno dávala do tej pozície viny, že ja som vinná za to, že Miro ma šikanuje, ale tá mlčiaca, smejúca sa väčšina, tá vie okamžite akoby zareagovať a tá vie hneď to stopnúť. A že v podstate ona, keď vidí, že nikto sa jej nezastal, tak si myslí, že ona je vlastne na vine celého toho, že ona si to nejak vypýtala. Privlastňuje. Mm-hmm. Ťažko s obeťou, ťažko s agresorom, ale s tou mlčiacou väčšinou. Keď robím prevenciu, tak vlastne zameriavam hlavne na tú mlčiacu, smejúcu sa väčšinu. Aha. A ako im vysvetľuje, sa majú postaviť za tú obeť? Dávaš aj nejaké príklady, alebo ich len vstupuješ do svedomia? Ja používam emóciu, lebo keď človek povie, toto nerobíte, tak samozrejme to nefunguje. To nemá význam, to je áno, presne opak. To je jak doma, keby opak, niekto áno. hovoril. Snažím sa vyvolať emóciu u toho diváka, publikum, tam tých, ktorých školím a to sa dá urobiť buď príbehom, ideálne vlastným, alebo mám niekoho pri sebe, ktorý povie vlastný, pri mňa nejakú obeť šikany, napríklad alebo obeť sexuálneho zneužitia, na to, ktorú tému. A dá sa to urobiť aj audiovizuálnou tvorbou, že pustíš rozprávku, keď je to dieťa 6, 8, 10 ročné, tam fungujú rozprávky, a keď je to staršie na 12, tam sa tak prekláňa, že už tam treba rozprávať dospeláckym jazykom, 12, 13, 14 vyššie, tak tam púšťam nejaký hraný film. A kde sa viem dostať k týmto veciam, týmto rozprávkam, týmto filmom? Existuje nejaká stránka? Odporúčam pre menšie deti do 12, projekt ovce.sk, animovaný seriál, 25 rozprávok a každá rozprávka je jedna tému. Jedna téma, chcete otvoriť, neviem, anorexiu, chcete otvoriť sexuálne zneužitie, chcete otvoriť kyberšikanu, chcete otvoriť hocičo, je 25 tém, pustíte rozprávku, je tam aj príručka, že o čom tá rozprávka je, keď človek sa nevyzná v nejakej ťažkej téme, ako rozpráva s tým dieťaťom, možno nejaké prípady, nejaké príklady, nejaké hry, každý to zvládne. 3-minútová rozprávka, téma je otvorená, uzavretá. Akože perfektné, lebo ja som o tomto vôbec nevedel. Je to od 10 rokov alebo pod 10 rokov? Je to, tie rozprávky fungujú tak od 4. Tak, lebo viem, že deti už od 10 už moc rozprávky nechcú pozerať, takže áno, od 4 začíname. Tak do 11, 12. Akože tam je problém v tom veku 11, 12, 13, že niektoré decko je ešte dieťa a potrebuje na konci príbehu, aby mu niekto povedal, neurob toto, to je tej rozprávke, na konci tam mám horára, uniformovaný muž s hlasom Jožko Vajdu povie posolstvo. To decko si zapamätá a bude robiť, ako Jožko Vajda povedal. Hej, ale Vajda ide s vami. Áno, ale už 14-ročnému povedať na konci filmu, ktorý pozrie, no a hlavný príbeh je takýchto a ponaučenie takéto už je trapné. To už musí si prísť na to sám. Čiže... Dieťa musí urobiť sám názor a aj skúšaš nejako tie deti po týchto prednáškach, že čo si z toho odniesli, alebo sú, je nejaký taký test? Alebo... Robíme spätné väzby, vždy, keď je nejaký projekt vonka, tak urobí sa projekt, vyskúšame to pilotne a potom otestujeme spätne, či funguje alebo nie. A aká je úspešnosť? Napríklad film Kto je ďalší? .sk, tam je zverejnený na internete bezplatne, tak ako OCS-ka sú tiež na internete bezplatne, tak ten film mal v oblasti kyberšikany 80% úspešnosť, že keď škola má šikanu a pozrie si to film, celá škola a potom môže aj diskusia byť, buď to robia sami, alebo si pozvú nás, tak potom nám učitelia písali, že klesla šikana na škole v 80%, tak zvyšok bol, že nevideli zmenu. Že už to bolo také moc skryté. Áno, ale nikde nenapísali, že teraz po preventívnej aktivite tam stúpla a šikana. Tak.
O tomto filme a ešte aj o tvojom prvom by som sa chcel porozprávať. Ale poďme na jednu pesničku a potom sa vrátime a potom budem zvedavý aj na nejaké konkrétne príbehy, ktoré šokovali, ktorí ťa najviac šokovali, ktorých si bol najviac zrozený, ktoré sa stali na Slovensku samozrejme. Dámy a páni, hosťom dnešnej relácie je Miro Drobný, je to režisér a odborník na prevenciu proti sexuálnym predátorom. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Generálnym partnerom relácie Kefan je Erotic City. Zdravie, vzťahy, radosť. Celkovo už 25 obchodoch na Slovensku. Príjemné prostredie, vyškolený personál, ktorý vám vždy rád poradí. eroticcity.sk. Partnerom relácie je Penzión Malina Hronská Dúbrava. Wellness, šport a zábava v jednom. Dámy a páni, počúvate Kefan 24. reláciu a my tu máme takú vážnu tému, čo sa týka kyberšikany, prevencie, ale predtým, ako by sme pokračovali s Mirom Drobným, mám tu ešte otázočku na dnešnú reláciu a je to otázka sex po telefóne, či ste zažili, či ste to niekedy robili, či vám to občerstvil vzťah na diálku alebo nie. Píšte nám na WhatsAppové číslo 0917 259820 alebo na facebookovú stránku Rádia Viva a my sa už rýchlo vráťme k Mirovi. Prosím ťa, začneme s nejakým takým šokujúcim príbehom, ktorý sa stal na Slovensku. Čo sa týka tejto šikany, také, čo ťa najviac zarazilo a asi z toho aj čerpal nejakú takú inšpiráciu. Ja by som ťa ešte chcel opraviť, že ty tam dávaš dokopy tú kyberšikanu a je to sexuálne zneužitie, že tá prevencia, keď robíš, tak každé ohrozenie má iný typ prevencie. Že keď sa pracuje s tou kyberšikanou, šikanou, tak ako som povedal, že obeť mám bokom, agresora dávam bokom a zostáva mi tá väčšina a pracujem s ňou, aby som ich nejako citlivil, aby vedeli, čo je šikana, aby keď to majú vo svojom kolektíve, aby sa postavili dvaja a zastavili to. Tak sa nepracuje, keď je to sexuálne zneužitie. Lebo tam mám vlastne celú triedu a viem, že približne, neviem, tretina sa stretáva s nejakými takýmito, že pracuješ so všetkými, nemáš tam agresor v tej triede, máš tam len obete alebo tí, ktorí sa ešte len stretnú. Takže musíme to prísne oddeliť a ty si mi hovoril taký prípad, že ako z dievčatko zneužívali s tým zvieraťom, vieš nám to porozprávať? Ako to ma úplne šokovalo, lebo ten prípad sa mi zdal, že ani, že to není reálne, ale stalo sa to na Slovensku. Keď som tvoril scenár na film Kto je ďalší, je to film o troch rôznych príbehoch a jeden som chcel mať sexuálnu tému alebo sexuálne zneužitie, lebo viem, že to je ťažká téma, veľká téma a keď to neotvorím ja, tak už to neotvorí nikto. A vyberá človek scenár, že vlastne ktorý príbeh vybere, aby zase nejako povedal tú prevenciu, alebo urobil tú prevenciu. Ty si vlastne čerpal z tvojej práce. Desiatky, stovky prípadov sexuálneho zneužitia, rôzne formy, rôzne pohlavia, rôzne vek a tak ďalej. Tak ja som sa tam držal kľúča, ktorý v prevencii často používam, že keď ukážete tým deckám nejaký ťažší prípad, tak zľahčíte tie ich vlastné prípady a oni sa viac otvoria, viac budú o tom rozprávať a po prednáške príde mamine, otcovi a povie, vieš čo, ja som sa odfotila a hore bez a poslal som to Janovi a teraz on má s tým. Hej. Keď ja na tej prednáške poviem nejaký ťažší prípad, alebo nejaká obeť povie, aj mne sa stalo toto a napriek tomu som tu a všetko je v pohode, stačilo to niekomu povedať. Tak týmto kľúčom som si vybral vlastne aj príbeh do toho filmu, Kto je ďalší, kde je tam naozaj veľmi ťažký prípad, nestáva sa každý deň, je to zo Slovenska, 10 rokov dozadu na východnom Slovensku našiel páchateľ dievčatá, bolo to heterosexuálne, ktoré mali domácich miláčikov, psov, a nútili ich robiť nejaké sexuálne aktivity s tými domácimi miláčikmi. A keď mal už tú fotku videa, tak potom už sa vydiera, lebo potom to už jednoduché, lebo poznám všetkých tvojich kamarátov na Facebooku, viem, kde pracuje tvoja mama, tvoj otec. Pošle mail, hej, USB kľúč. Skončilo sa nejaké takéto vydieranie smrťou, že tá obeť to nevydržala a spáchala sebevraždu? Ja veľmi nehrám s touto kartou, že samovraždy. Lebo v tomto veku do 14 takmer sa to na Slovensku nedieje, takisto do tých 18 je to málo prípadov a nie je to, že ja dneska som v pohode a ráno pošlem na fotku a teraz sa kvôli tomu idem zabiť. Keď niekto siahne po tento extrém, samozrejme to blbosť, tak usiahne, lebo prežíva nejaké traumy z detstva, možno to je geneticky v rodine to má,
možno ďalšie tam rozvod. Takže tak to nie je to jednodňovka. Nemôže to byť spúšťačom. Hej, čiže ako poznám rôzne organizácie, ktoré trošku hrajú touto kartou, ale myslím, že to nie je tak vážne, lebo potom sa mi zdá, že niekedy, keď sa to tako veľa o tom rozpráva, tak ako by zatrelo sa to diať. Čiže sa si opatrne. Že sa to, ako keby sa to vyvolávalo, hej? Proste zneužíva sa tá téma. Mirko, musím priznať, že bol som na tom tvojom filme, bol som u teba na ňom, poznáme sa dlhšie. Musím doporučiť a hlavne aj rodičom, nech si to pozrú rodičia. Kde sa to dá pozrieť? Na kto je ďalší .sk bezplatne. Super. Áno, a prezradíme, že to bol druhý film v poradí. A prvý film bol tvoj aký? Prvý celovečerný dokín bol Rytmus sídliskový sen. Wow. No. To bol obrovský úspech. Áno, na Slovensku, v Čechách. Myslím, že to je najúspešnejší dokumentárny film v histórii Slovenska. To ti gratulujeme. A plánuješ nejaký tretí film? Alebo... niečo odradilo. Zatiaľ nie, lebo robí na Slovensku filmy, takéto, že dokín, že dlhé, je veľmi náročné. To, trvá to roky, napríklad tie ovce som robil 8 rokov, sídliskový sen s rytmusom 8, a to je ďalší 4. A kto to platí? No mal by to platiť taký fond, ktorý platí filmy, ale ja nie som v tom fonde veľmi vítaný, čiže odtiaľ dostávam takmer nuly. To znamená, že ty si musíš obehnúť aj sponzorské, aj všetko. Rôzne projekty, rôzne ministerstva. Prečo si persona non grata? Ak to môžeš povedať. No, lebo... Si načrel do niečoho, čo ostatní chceli ututlať, alebo čo sa na to radšej nechcú pozerať, alebo si moc realistický. Ja si myslím, že tá slovenská kinematografia má smolu tú, že chýba nám tu tá masa divákov. Čo sme na Slovensku, to nám chýba. Hej, 5 miliónov je málo. Hej. A to už aj 10 je, či sú Češi. Presne. Že aj je tak hranica, aj keď zase oni tam, tá kultúra je možno dvojnásobná, že ako keby oni mali 20 miliónový trh, lebo aj tam dokým príde dvakrát toľko ľudí na dobrý film. Tak jak na koncerty, jak na všetko. No a potom sa stane to, že tá kinematografia nevie nájsť nejaké komerčné peniaze, alebo minimálne, lebo každý film je stratový. Každý film na Slovensku. Čes výnimka, možno jeden, lebo išiel, lebo sa tváril, že aj polský, aj český, aj slovenský. Ale zas povedzme si, že toľko slovenských dobrých filmov nevzniká, čo sa dajú pozerať. Ja no je to povedať. Začarovaný kruh, áno. Je to začarovaný kruh a je tam tým pádom málo tvorcov, málo úspešných tvorcov, málo peňazí, človek závislý na štátnych peniazoch. A toto je to sponzorov, vyvoláva potom taký tlak na klientelizmus, keby som povedal. Tak, proste do kultúry. Aj tak ide strašne málo peňazí, na môj vkus, aj celkovo na vkus. Aj na nás dvoch ide strašne málo. Mirko, teda bavíme sa o tom. Druhý film vznikol ohľadom na tvoju prácu, z tvojej práce. Prvý film Sídliskový sen vznikol. Čo ťa viedlo k tomu? Ja som robil tie ovce, animovaný seriál a robili sme ho do jazykov národnostných menšín, čiže do maďarčiny a hovorí, tak poďme do romčiny. A kto nám nadabuje do romčiny pre romské deti? Tak sme oslovili Rytmusa. A urobil to? Áno, urobil nám, tuším, 9 častí. Vtedy sme mali, že 9 častí je v romčine, on to dabuje. No a tak sme začali tak stretávať a on vtedy už tak začal byť aj komerčný, že nejaké reklamy, ja myslím, že ten Telekom prvý bol taký, že začal tak komerčne sa správať. Bomby. Áno, a sa mi zdalo, že tak, že ide hore. A tú tvorbu sa nepoznal, prvýkrát som počul a ma to aj tak šokovalo, že tie vulgarizmy a tak, poviem úprimne. Takže to je zaujímavý týpek, že možno by stálo za toho sledovať niekoľko rokov a urobiť o ňom dokument. Tak som oslovil, či do toho ide. Myslím, že on vtedy nevedel ani do čoho ide, že to bolo také, že dobre, však toč, však mňa to nič nebude stáť, že ty toč. Tak som to točil a po nejakých 3 rokoch, keď začiatku bolo také plitké, že ako začínal, neviem čo, tak ako človek by naprvú robil taký film, tak sa stalo niečo v jeho rodine, v tom filme to je akože vidieť, že kde sa to stalo na tom jednom koncerte v Čerove, a vtedy som si povedal, bože však, ale za tým je taký hlboký príbeh, že kašlím na to, že kde začal repovať a kde ego na posteli a všetky tie prúfpovídky, čo už teraz poznáme všetci, že to, čo je tam silnejšie, je jeho osobný príbeh toho rómskeho chlapca, ktorý stratil rómskeho otca, prišiel nerómsky otec, ktorý vychoval vlastne rómske dieťa. A teraz rozoberieme toto a nakoniec vznikol jeden podľa mňa z veľmi funkčných preventívnych filmov pre rómske deti, aby sa nevzdávali.
aby ten príbeh svoj, ktorý majú ťažký, keď sa narodí trošku hneď do pokožkov, aby bojovali, lebo dá sa to vybojovať. A ešte sme volali na ten film, zase to bolo veľké turné po Slovensku, aj detské domovy, tam to tiež extrémne fungovalo a pochopili sme, že ten film nie je len o rómskej menšine, a antiromizmus alebo nenávisti voči Rómom, ale je to pre každého, kto nemá úplnú rodinu. To má aj polovicu slovenských detí. Bez otca. Väčšinou bez otca, hej. Že nemá otec, že ako keby to prežívajú aj deti, ktoré nemajú úplnú rodinu, sú rozvedení, rozídení, pohádaní. Takže sa vidí v tom veľa detí v podstate v tom filme, hej? Áno, čiže je to veľmi super, táto, neviem, taká vzťahová vyste relácia o vzťahoch, o rozvodoch, o rozchodoch, o týchto témach tento film odporúčam. Keď si to dieťa pozrie tínedžer, tak myslím, zmení názor aj na ich konflikt mama, otec a podobne. Takže v podstate tiež je to výchovný film a tiež sa to púšťa ako film číslo 2, kto je ďalší, hej? Áno, áno, tiež to používam na... Keď ma pozvú, že rasizmus prednášať, tak používam sídliskový sen, keď kyberšikanu alebo sexuálne neužite používam, kto je ďalší a ako som opakoval pre menšie deti ovce.sk. Aj. Široký záber. Áno. Čo sa týka šikany u starších ľuďoch, vieme, že sa stávajú prípady. Ty si mi povedal, že ty vieš za pár sekúnd vylákať odo mňa fotku. Ako by si išiel na to? Už ju má teraz. Lebo sme si urobili túto spoločnú, ale nejakú... ako takéto niečo prebieha? Ako konkrétne? Musí byť tá motivácia, prečo to chcem. Hej? Čiže keď je starší muž, chcem od teba peniaze. Hej, že ako chcem ťa vydierať. Chcem ťa vydierať, čiže musíte dostať k tomu, aby si mi poslal niečo, za čo byš hanbiť. Čiže napíše ti dievča, pošle na fotku, samozrejme, ako z internetu falošnú. Počkaj, to je dievča v úvodzovkách, hej? Dievča v úvodzovkách, je to mafia, alebo niekto, kto chce zarábať. Rumunský pán v rokoch. Áno, čiže začneme si chvíľku písať, ja budem ako dievčať písať. Dá sa to odhaliť hneď, keď vidíš, že tam je zlá slovenčina, že ten prekladač zle prekladá, tak hneď vieš, že to už je nejaký taký podvod. Ale podvod. Teraz tí páchatelia sú aj Slováci. Ej, že už je to veľká partička. Organizovaný gang, áno. No a pošlete na aj fotky a vypýta o teba na fotku. No a podľa mňa netrvá dlho, že to spravíš, že pošleš. Mm. A keď pošleš, tak potom ti zavolám ja s môjim hlasom, že dobrý deň, vy ste poslali fotku mojej 12-ročnej dcery. To je tiež SIM karta nejaká fejková, hej? Aha. Že chcete, aby som na políciu šiel? Pán Vagimír, tu o Holenúri, čo ste nám poslali. Chcem, čo mám robiť, tak mám zaplatiť, že? Mám si kúpiť naspäť tú fotku? To je tak 5 až 10 tisíc eur sa pýta, aby s tým nižia robiť. Samozrejme, keď zaplatíte raz, tak už vedia, že už... Takže to je také v súčasnosti také moderné, jak by som povolanie zarábať na jak by som povedal, naivných chlapcov. Chlapoch, lebo to sú už chlapi starší. A to isté sa robí aj pri tínežeroch. Falošný profil dievčatia urobím, napíšem chalom, ježiš, ty hráš fotbal, aj môj brat hrá, neviem čo, a baba pošle nejakú polonavú fotku. A my, blbci, chlapčekovia, áno, čo spravíme, máme poslala polnávú fotku, pošlem aj naspäť. No. A to isté funguje, len tam nejde o peniaze, lebo však nemá nejaký názročný chalám peniaze, tam ide o tú moc a o tom, že chcem ďalšie videá, čiže pošlem. Ďalšie fotky, ďalšie videá, nedaj Bože nejak niečo fyzické. Áno, takže... mám ťa už nahého, zase pošlem do celej triede, máme ocinovi do školy a tak ďalej, alebo... večer zapneš kameru a budeš robiť toto. Takže začína sa psychické vydieranie. Dámy a páni, poďme na jednu pesničku. Máme už 3 vstupy za sebou. Prichádza posledná, takže musíme ťa rýchlo vyspovedať, lebo ešte máme strašne veľa otázok. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, máme tu posledný vstup s Mirom Drobným, režisérom, odborníkom. V každom prípade nám hovorí také príbehy, že normálne sme z toho šokovaní. Aj si s docentom. To viac šokovaní, jak posluchači vidím. Tak teraz prezradím aj posluchačom. Prosím ťa, povedz, ty máš tú linku pomoci, že tak tam môžu volať ľudia, ak majú nejaký aké problém. Aké je to číselko? 116-111. Áno. Opakujem, 116-111. Je to linka detskej istoty, 24 hodín, 7 dní v týždni. Bezplatné číslo. Bezplatné číslo, dokonca aj sviatky, aj Vianoce, čiže keď sa rozíde s frajerom, zlé vysvedčenie, aj takéto témy, alebo myslím, že tam je priemer, teraz tie šťastí, kde neviem na spomeň, že sexuálne zneužitie, že 1-2 telefóny, 3, že denne, alebo ten smer, aby som nebol, že presne, ten smer, že všetko tí moji kolegovia už počuli, že nikto sa nemusí hanbiť, že teraz on povie, že ja neviem, odfotila som sa, neviem,
So žirafou. Áno, so žirafou. Čiže už to ten deň tam nejaká baba volala. Čiže žiadna hanba. Oni, je to naozaj anonymné, že veľmi ťažko mne sa hovorí prípady, lebo sú to anonymné vzorané linky, čiže ja tú osobu ani nepoznám, keď je ten prípad, ale vie tam každá baba a každý chalan, čo tam je poradiť. Vieme predsa len tak si zaspomínať na posledný nejaký taký prípad, čo zájme tomu zo včerajška, že čo bol taký, čo ťa šokoval, alebo teba už nič nešokuje, ja viem, ale také... Čako neistále zase prípad. Na tom telefóne. Ale sú aj kolegovci, ale prípad taký, ktorý... Ja by som skôr ako nejaký prípad konkrétny povedal možno nejaké posolstva pre tých rodičov, čo nás počúvajú, lebo ale, ešte poviem jedno, my máme ešte linku, že stopline.sk, kde sa nahlasuje, že sexuálne zneužitie prípady, väčšinou sa tam nahlasuje detská pornografia. A viete, kedy sa nahlasuje najčastejšia detská pornografia? Na Vianoce? Cez víkendy. Nie, takto o 10.11. Večer? Áno, lebo je muž, pozerá si porno doma. No. A teraz mu nabehne tam proste dieťa a chce s tým niečo urobiť, chytí stopline a pošle linku, že tu som našiel detskú pornografiu. A jak sa ti môže stať, že ti nabehne dieťa na porne, keď kúkam? Ja kúkam porno teda dosť, no dobre, už ne. Ale ty máš obľúbené herečky. Ale jak je možné, že, lebo nikdy sa mi to tam nestalo, ani ten pes, či čo máš hovorili? Tam bol ako ponuku, vieš, a tam... Ne, veď to ti musí preklikávať. Nejde o to, možno ty ideš furt konkrétne po tom istom. Ale hovorí si taký... Môžeš mať nejakú menšinovú sexuálnu orientáciu. Aha. Že nejdeš úplne na tie častejšie pornografické servery, ktoré sa snažia, samozrejme, tam nemať detskú pornografiu. A keď si trošku mimo toho centra, toho revíra, tak hľadáš, ja neviem, teraz nechcem si vymyslieť nejaké, že milovanie dvaja ufóni, no a na týchto serveroch tam už nájdeš aj niečo iné. A ty si hovoril aj zaujímavý prípad, že volala ti slečna, ktorá sa rozišla s frajerom, a on, ich spoločné fotky, lebo samozrejme, keď si vo vzťahu, tak sa fotíte navzájom pri všelijakých príležitostiach, aj sa točíte, a on to šupol na nejakú takúto stránku. A tým ju chcel vydierať. Áno, je to veľmi častý prípad, keď sa rozídu aj tínežeri, však aj dospeláci, tak vznikne takéto... Nervičky? Áno, a zverejní sa tie nahé videá, nahé fotografie, poprípade sa tam dá ešte telefón väčšinou tej partnerky, aspoň častejšie mám, že to je dievča alebo žena a je telefón, ešte možno nejako vulgárne, že ponúkam erotické služby. A teraz je áno, samozrejme telefón je zničený, lebo musí ho zrušiť, lebo tam začnú vyvolávať muži, že tento prípad je relatívne častý. Ako sa zachovať v tomto prípade? Tak samozrejme ten telefón musí sa stopnúť, zablokovať a ona vie, kto je ten agresor. Nahlásiť na políciu? A nahlásiť na políciu. Respektíve, ale v tom prípade iba, pokiaľ ona není prostitútka, že si chodil vlastne s prostitútkou. No, tak... Lebo by si len pomohol, keby si ešte že reklamu... číslo, hej, rozdával. No v každom prípade, keď je to neplnoleté dieťa, tak to asi rodičom... To sme nehovorili. No tam je základná prevencia. Pri akékoľvek ohrozenie to dieťa, či je to názročné, alebo aj pod 10 rokov, musí mať takú dôveru k rodičovi, že povie o všetkom. A bude to hovoriť o všetkom, keď sa bude tá prevencia robiť správne, že ten rodič bude prvý, ktorý o tom povie. Niekedy mne vyčítajú, že preháňam to s prevenciou, ale poviem príklad. Napríklad, povedzte mi, že kedy začať s prevenciou s drogami? Má zmysel hovoriť o drogách v maturitný ročník na strednej škole? To už bude neskoro. Tam sú dvaja díleri, polovica vyskúšala. A všetci sú rozbití, jak im to rozprávaš. No. Aká má byť reakcia rodičov? Čo spraviť, keď tak príde? Tak dopoviem, že ja by som drogy začínal na materskej škole. Jednoznačne. Ako nie, že všetky, ale začnem možno inéčne strikačky v pieskovisku. Čo máš robiť, ako sa správať, keď to uvidíš? A tak ďalej. Čo prvé povieš, urobaj mne. No, a to som povedal, že ty musíš povedať to skorej, ako to ohrozenie príde, to je prevencia. Že keď rodič bude o sexualite, o sexuálny predátor hovoriť skorej, ako reálne to môže nastať, tak to dieťa už to bude mať v hlave. Za prvé, už sa o tom hovorilo, už to nie je tabuizované. Aha, to mi oco hovoril, vidíš, ocino, pozri sa, tu mi niekto píše a
nejaké dievča, lebo tak sa robí, že urobím dievča, napíše dievča dievčaťu. Aha. O, teraz som videl takéto podprsenku, pozri sa mne ako sadne, ukážme ty svoju podprsenku. Je to takto hlúpo, začína úplne jednoznačne. Tak sa dá vylákať. Ako, od dievčat sa ťažšie vylákávajú tie fotky, ale dá sa urobiť, že dievča dievčaťu píše, alebo som známy fotograf, alebo neznámy fotograf, pošli mi, alebo som agentúra. Preto netreba tak skoro dávať deťom do rúk telefóny. A ty neposielaj podprsenky. Ja som mal tú nevlastnú dceru, ktorú som vychovávala. Samozrejme, začali sme takto skoro, lebo ona mala otázočky, že čo tie striekačky a tak ďalej, tak som vysvetloval, že to je nebezpečné, nedotýkať sa to a tak ďalej. Ale vždy som povedal, že najdôležitejšie sa opýtať. A ja ti presne poviem, nikdy ťa nebudem klamať. A rodič nemôže byť nahnevaný. Hej. Príde za mňou ďačne. Moja dcera a povie mi, ako ten prípad, čo sme tu vyťahovali, že sexovala som včera s obsom, to preženiem. Tak ho nemôže teraz vyfackať. Nie, musíš ho pochváliť, samozrejme. Ježiš Mária, som rád, že si mi to prišla povedať. Pochváliť za to, že ti to prišla povedať, nie za to, že to robila. A teraz to poďme riešiť. Hej. X prípadov na Slovensku, milióny na svete. Dobre, ideme to riešiť. Tu je páchateľ, ty si obeť, polícia, toto. Nič sa nestalo. Mirko, a musím povedať, že nie každý je to trochu psychológia, že ten rodič by musel byť psychológ a nie každý má k tomu vzťah rozprávať o tom aj z tých rodičov, vieš. Ale aj rodič sa musí vzdelávať, čo sa týka výchovy svojich detí, veď je za nich zodpovedný. A doba sa vyvíja, takže sa aj... Ale ty nemáš dúcovať, proste, keď niekto to nemá dané v hlave psychicky a nemá ten, nevie tak komunikovať s tými... To je výhovorka, to není možné. Ty máš svoj svet. Nemáš svoj svet, ale jednoducho, keď máš dieťa, si zodpovedný. Počkaj, čo mi povie na to Mirko? On odborný. Je na to fundovaný. Že nie všetci rodičia dokážu rozprávať o všetkých napríklad tak. O sexuálnych témach so svojimi deťmi. A čo vtedy spraviť, keď nevie? Tak potom... Škola je veľmi dôležitá, že tú rolu za toho otca, za tú maminu prebere. A bude tam učiť naozaj všetko od tej menštruácie, ako sa utierá zadok dievčatám, až po sexuálnu výchovu. A je to časté, že to musí preberať škola od tých rodičov? Kvôli tomu, že rodičia nechcú tieto veci riešiť s deťmi? Statisticky. No, vy ste sa pýtali, či so mňou to riešili rodičia. Ja si to celkom nepamätám. Tak asi skorej nie. A s vami to riešili rodičia? Ja ti poviem so mňou určite nie. So mňou áno. Istotne dostával som knižky. Toto ja si preštuduj, pozri sa a tak až. Áno. Áno. 2:1, 66% o tom má problém rozprávať. Ale ja som vyrastal v 80 rokoch. Zoberiem si, že za to táču v komunizme. Ale vidíš, ty si ideš svoje a my dvaja sme napríklad nemali tú výchovu. No, a takže ty si stále ideš to takže svoje. Takže by si sa mal z toho poučiť a neurobiť tú istú chybu ako tvoji rodičia. Ale nie každý je psychológ a vie sa rozprávať o tom a vie to podať. Tak ty tiež musíš tomu dieťaťu, malému vedieť podať. Ty mu nemôžeš povedať, nikto... že keby ti niekto chcel, aby si vyfajčila psa, tak teda musíš mi to povedať, veď to je úplne nezmysel. Ale to je proces, to pomaly ideš, nezačneš nezvolať. Ale nekaždý má na to čas, Vagimír. Musíš si nájsť čas, lebo to je dieťa. Začneš najprv s tým, ak ti niekto ponúkne lízatko, alebo voľaké sladkosti, alebo neviem, hoci čo, nebudeš sa baviť. Ideš ďalej, nikým sa nerozprávaš, tak... A takto pekne a testuješ, kontroluješ a tak ďalej. To je proces, to nejde zo dňa na deň. Ty nemáš krúžky žiadne. Ty sa nudíš evidentne. Ja sa nenudím, ale ja som to zažil a viem, aké to bolo. Nemôžeš to brať pro to vedieť, seba. Tak. Treba to vedieť. Viem, že keď chodím na škole, že si ma pozvú, tak ja aj odporúčam. Počúvajte, ja som na to odborník, dajte mi tie najťažšie témy. Že ja nebudem školiť a neviem, že... ten sa shaming, že si návieš alebo hej. Niečo. Viete, že to viete vypovedať. Chcete, ja otvorím tému seba poškodzovanie, alebo ja otvorím tému sexuálne zneužitie, ja otvorím tému nejakú šikanu, kyberšikanu, niečo, čo je proste, že to... To vieš podať. Áno, a tie školy to potom, že aha, super, že tak poďte, vy vidíte tie ťažké témy a vám sa to lepšie, keď príde niekto cudzí z iného prostredia o tom rozpráva v tej škole. A my si zoberieme tie vôzovka ľahšie pre mňa. A vtedy ťa volajú, samozrejme, takže školy... Ale nie každá škola o tom chce hovoriť. Nie, musí to byť škola, ktorá má jednu učiteľku, jedného učiteľa. To nemusí byť, že celá škola. Fakt tam je jeden nejaký taký, že mladý, alebo mladší, nemusí byť mladý, mladší, ambiciózny, ktorý vie, že tá prevencia funguje, keď sa dobre urobí. Že tam nekomunikujem, niekedy ani riaditeľ nepríde a nevie, že som vôzovka na tej škole. Ale tam je tá jedna učiteľka, ktorá to chce. Chcem mať každý rok tých, neviem, 120 žiakov, dvoch ročníkov preškolených a prihaňam každý rok odškolím tú školu. Takže musia byť aj na tej škole tí pedagógovia trošku osvietení. Aspoň jeden. A robíš aj takýmto dospelákom nejaké takéto? Dospelákom áno, ale nie sú úplne takéto témy. Tam ako keby rodičov mám pred sebou a snažím sa rodičom ukázať tie jednotlivé problematiky, jednotlivé ohrozenia
Ale poviem pravdu, že keď mám že školenie a príďte rodičia, tak všetci, čo mi prídu, väčšina, nepreženiem, prídu, že už majú vlastný problém. Že oni si tú prenášku vypočujú, že čo je toto, toto, a potom skončilo a prídu za mňou, viete čo, no a ja som nachytala môjho syna, že si pozerá pornografiu, má 12 rokov, a čo mám robiť? Že proste... Každý ťa ako psychológ a každý ťa si chce odchytiť a povedať. Čiže u nás moc tá prevencia nefunguje, je to skôr potom hasenie požiaru. Mm-hmm. Týmto by sme končili. Miro, ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel. Ešte linku by som chcel linku povedať. Povedz, prosím, na záver. Áno, povedzte svojim deckám, ak ste to rodičia počúvate, že keď sa budú hanbiť to povedať vám, že existuje linka 116 111, 116 111, tam zavolajte 24/7 a naši kolegovia vám poradia, vašim deťom. Jednoduché číslo 116 111. Jedna. Tak, dámy a páni, ideme na jednu pesničku, o chvíľočku vítame ďalšieho hostia. Takže, Mirko Drobný, lúčime sa s tebou. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, takže sa nám začala 23. hodina. Ja len rýchlo zrekapitulujem otázočku na dnešný večer. Sex po telefóne, či ste to robili niekedy, či je to taký dobrý nástroj na vzťah na diaľku. Ty si to robil? Ešte nie. Víš, ja som môžem mi zavolať. Môžeš mi zavolať. Po relácii. Dobre. Píšte nám na WhatsAppové číslo 0917 259 820 alebo na Facebookovú stránku Rádia Viva. Vylosujeme potom medzi tými najlepšími historkami alebo najlepšími príbehmi lubrikačné gely, venušné guličky alebo vibrátory od nášho generálneho partnera Erotic City, ktorý nám zás poslal fantastické veci, na ktoré sa veľmi tešíme, ale poďme rýchlo, lebo máme vždy málo času. Ďalšou hostkou dnešnej relácie je Ivana Beláková, tatérka, jedna z najlepších na svete, alebo najlepšia, neviem, čítal som vo Wikipedii, samozrejme aj dizajnerka. A robí motivačné semináre, zákon príťažlivosti. Všetko sme povedali? A má vlastný merch. Takže sme nič nevynikali? Napísala dve knihy. Súha, takže Ivanka. A býva medzi Bratislavou a LA zatiaľ. Ivanka, ahoj. Ahojte. A pre teba prichádza ten tradičný potlesk. Nevynechali sme nič? Myslím, že docela dobre ste to zhrnuli. Kľudne povedz na viac, keď sme niečo zabudli. A to, že som jedna z najlepších na svete, beriem. A ešte aj k tomu nie je skromná, ale správne. Dneska mi to Vagimír volal, že najlepšia na svete teterka je na Wikipedii napísané. Áno, ja som si to prečítal všetko, ale nie, aj tak tvoju slávu predbehla, jak by som povedal, ľudia mi písali, že ona je super, ona je taká perfektná, tak som bol na teba zvedavý. Docent, aký máš z nej pocit? A to sme nevedeli, že vyžaruješ ešte takú energiu, pozor. Áno, úplne. Stále sme ťa brali len jak teterku. Áno, ďakujem veľmi pekne. Je s tebou sranda. Áno. Poďme na to, kde si sa nalodila. Nalodila sa na loď, odišla do Ameriky. 3 mesiace mi to trvalo, pokým som prišla na Slovensku. Išla si už niekedy loďou do Ameriky? Nie. Nie, ani by si nechcela, že? Ani by som nechcela. Nie. Ale ak by to bola taká veľká loď, sama party a sama zábava, rada sa ešte zabávaš, alebo už si na to povieš, že už mi to stačilo? Vieš, moja party je taká, že o 10. deň do postele, ale predtým si dám nejaké dobré šampanské, dobrú večeru. Aha, takže popíjaš. Čo je tvoje obľúbené jedlo? Čo máš rada? Mám rada sushi. Aj my? Japonskú kuchyňu mám veľmi rada, italiansku. Hmm. A ústricek? Šampaň? Milujem. No, takže sme už doma. Určite, to si sa trafil teraz. Kde si sa narodila, keď máš takéto chute, by som povedal, morských plodov a tak, že tie zbožňuješ? Tak ja pochádzam pôvodom z Kostolného, to je malinká dedinka pri Myjave, by som povedala. Ale ja keď som mala asi 19 rokov, som odišla zo Slovenska. Takže, kam? No, najprv som odišla do Austrálie. Tam som žila niekoľko rokov a potom som tak rôzne žila po rôznych kontinentoch na svete. Takže pobehala si celý svet, ale vráťme sa na tú hrudu. Aké bolo vyrastať tam na tej dedine? Tak bolo to úžasné, pretože ja som stále hrávala futbal, hrávala som sa, že ono to bolo v podstate tak, že som vyrastala v prírode, by som povedala. Také nevinné detstvo som istým spôsobom mala. Mala si aj kamošky, aj kamarátov, že spolu... Určite. Áno, a pamätáš si aj takú prvú lásku, takú zo škôlky, alebo z dediny, ale takú platonickú. Ja som mala skôr také, by som povedala, také tie celebritné lásky. Že, ale to len kvôli to tomu... To sú aké?
celebritné sú také, že ja som sa volala, že Ivana Vandamová, alebo Ivana, že niečo iné. Aha. Lebo ja som si myslela, že som chlapec, tak ja som si vždy dávala potom také tie prívlastky, akože tých mojich idolov, že kým som chcela byť. Počkaj, ty už v hlave si mala od svojho narodenia... Nie, narodenia, od detstva. No tak od detstva, hej. Že si chlapec? Ja som si to myslela vážne. Aha. To je zaujímavé. A... No, ale ja som dostala zalúbené listy od žien, akože od mojich spolužiačov zo základnej. Tak ja... Už na základnej, hej. Takže ty si bola skôr taký pekný chlapček ako škaredé dievčatko, alebo ako by sme, lebo ty si pekná žena, ako teraz nechcem ťa uraziť. Ja som bola taký pekný chlapec v tú dobu. Hej. A ja ti poviem úprimne, že čím som staršia, tak tým viac vyzerám ženskejšie. A lebo teraz vyzeráš fantasticky, ako žena. Akože pak idem po ulici, by som sa po tebe otočil. Aj docent. Hej. Áno, áno, jednoznačne. Ale mňa zaujíma stále to, že si si myslela, že si chlapec, šmatrala si si tam. Hej, ja som sa pozerala, ja som si to vypchávala, dokonca aj ponožky som si niekedy tak dávala a som sa pozerala do zrkadla, že nejak viac tak opticky sa mi to hodí, že keď tam niečo mám, ako keď nemám. Chcela si podobať na Freddieho Mercurio? Ale ani na nikoho, len to bolo také zaujímavé, lebo vieš, ako dieťa, keď objavuješ svoju vlastnú sexualitu, tak samozrejme, že som potrebovala aj spoznávať aj moje telo a proste, že chápeš, že čo mi vyhovuje. Aj si sa pýtala tak... rodičov, alebo tá osveta bola tiež taká tabuizovaná? Nie, vieš čo, ja som vyrastala tak, že my sme nemali takú otvorenú komunikáciu s mojimi rodičmi o napríklad, že o sexe alebo o takýchto veciach vôbec. Takže to si bola taký samoraz, hľadala si sa sama. No ja som bola taký samoraz od 5 rokov, keď moja susedka mi prezradila vlastne, že všetko, že ako to funguje. 5 rokov? To si ako partička susedka? Ja som mala 5-6 rokov. 5-6 rokov a vtedy si bola prvýkrát edukovaná od tvojej kamarátky, áno, susedky, ktorá bola, mala si rovnako stará? Tá bola o 10 rokov staršie, takže tam ma všetko mi vlastne, že vysvetlila, že ako to funguje, tak. Takže ja 15 som sa ročná vysvetlovala staršia, lebo som všetko vedela. 15 ročná vysvetlovala 5 ročnej. Mm-hmm. Ináč v matematike si dobrý. No fakt. Tak to keď povedal, že o 10 rokov, tak to vyšlo. Ale vieš prečo, lebo ma také prekvapilo, že mala si takú starú kamarátku, alebo že ona mala takú mladú. Bývala v kostolnej, tam není na výber, tak ti poviem zase. Presne. Takže tri dievčatá na celú dedinu. Tak. Kedy si sa tak prvýkrát objavila, že niektoré partie ti robia, keď to tam hladká, že ti to robí dobre, alebo pamätáš si tak, že kedy bolo také niečo, také prvé wow? Vieš čo, mala som asi 10 rokov, si pamätám. Že keď som tak akože objavila, že čo mi robí dobre. Ale nejazdila si na koni, alebo nerobila si žiaden šport, len tak nie, posteli? Alebo sprche? Oprela som sa o roh stola. Aha, a... U susedky. O 10 rokov staršie? Nie. Dobre, to vychádza nie. 20 rokov ten teraz. Ten stôl bol starý. Nie, počuj, normálne som prišla, si to pamätám doteraz. Ja som mala asi 9 alebo 10 rokov. Štvrtáčka na základnej som bola. Som prišla zo školy, iba tak som sa oprela, že tak som sa oprela znova, že to je docela dobré. A potom som tak začala skúmať, hej. A si sa tak, akože tak, hej? No, tak som sa troška tak oprela, no. A som zistila, že tam je nejaký bod, ktorý mi robí dobre. A odtedy si nechcela byť chalán? Tak ja som to neriešila, či som chalá alebo babo, ja som len riešila to, čo mi robí dobre. A to si riešila, že len dobre, ale hej. Stále ako ten výzor a celá si sa cítila tak. Ja, áno. Ale hlavne, že si našla ten bod, ktorý ti robí dobre. A často si to potom začala, stimulovala, alebo len tak občas na sviatky, alebo tak? No každý deň. Každý deň. Takže Lebo som objavila proste, že niečo nové, čo som dovtedy nepoznala. A neriešila si to, len ti to robilo dobre. A to u detí je to normálne ináč častokrát, že oni im to robí niečo dobre a oni to neriešia a robia si dobre. Tiež si myslím. Aj na verejnosti. Tak, ale ty si to robila asi v súkromí dome, doma. Určite. Izbe. A stroskotalo to na tom, že na kúpili... No nie, išla som sa prejsť, ja som sa tam chytala. Teraz ti poviem, kým rodičia nekúpili gulatý stol do kuchyne, si to robia. Ma zrušili. Teraz musím prezrať, že deti niekedy si to robia aj v spoločnosti, lebo nevedia, že to by sa nemalo robiť. Malo by sa to robiť niekde na takom mieste, kde ich ostatní nevidia, lebo oni na tom nevidia nič zlé. Na to som narážal. Uh-huh. Taká prvá láska potom prišla kedy? Taká moja prvá skutočná láska bola, keď som mala, myslím, že 19 rokov, 19-20. A dovtedy nič. Dovtedy si sa hľadala, si sa opierala o stôl a potom... 19-20 to bola najkrajšia niečo, baba. Niečo, kúpili gulatú. potom... Aby si sa nemohla. A najkrajšiu spolužiačku si si našla? Ako... No, keď som bola na základnej, tak ja som sa už vtedy boskávala s dievčatami a proste, že takto, že cez prestávky, keď som bola tak 7-ka, 8-ka na základnej. Miesto to, aby ste sa prechádzali po chodbe, tak ste sa boskávali. Mm-hmm. A s dievčatami. A to bolo, počkaj, kde je tá škola? Na základnej. Kostolnej. Vidíš, tam bola tá sexualita celkom akože populárna. Hej, ale to bolo všetko, ešte stále si myslím, že to bolo všetko také detské, nevinné. Jasné, hej, také detské, jasné, vieš. Žiaden potom som nehľadal. No, ja som bola akože docela taká nevinná práve, že v tomto si myslím. Takže vždy teba moja zneužívali, taká... že prišli a vrazili ti jazyk do ústa?
Ale ty neber stále zneužívanie. Nie zneužívanie. Ale veci, normálne. Nie zneužívanie, to myslím zo strany. Nemôžeš zneužiť niekoho, kto chce byť zneužitý. Áno, áno, takže, takže. Si sa tešila, že prišli kamarátky a trénovali ste jazyky. Tak. Rada sa boskávaš? Určite, hej. A potom tá prvá láska v 19-20, to bolo kde? Na škole, alebo už to bolo bola kde tak vo svete? Tak to už som bola práve, že to už som bývala v Trenčíne, keď som mala takú prvú lásku. A bola to vlastne moja kamarátka. A inak to bolo, ten pocit nikdy nezabudnem, lebo ja som sa nejako divne cítila. A volala som mojej najlepšej kamarátke, hovorím, že počúvam, že ja neviem, čo mi je, že ja mám takú chuť, že chcem plakať, chcem sa smiať, že niečo sa proste so mnou deje a mám v sebe pocit, ktorý som dovtedy nepoznala. Ona, že opíš mi to, že čo to je. Tak som jej to opísala, že ja stále myslím na tú Evu, ona sa volala Eva, že ja stále na ňu myslím, že ja neviem, čo mi je, ja nemôžem ani spávať, ja chcem byť len s ňou, že mne s ňou strašne dobre a ona tak počúva, že po 15 hodinách, že ja viem, čo tie, že čo, ona, že ty si zamilovaná, ja, že toto je ono. Tak to muselo byť nádherné. Hej, hej, a to bola moja prvá láska, my sme boli spolu, aj sme mali vzťah. Takže aj opätovala ano, tvoju lásku. Bolo to zájomné. Ako dlho ste boli spolu? 2 roky. A kto navrhol také prvé rande? Ako to vlastne bolo? Ako ste to sa bolo, tak... Ja si myslím, že to tak nejak prirodzené, že to bolo. My sme sa tak akože stretávali, chodili sme spolu, že ideme na nejakú party, ideme spolu piť, alebo také proste, že niečo je také... Proste postupom času sa to tak nejako skryštalizovalo, až sa mi potom priznala, že ona je strašne do mňa zalúbená, tak ja hneď taká, že však aj ja do teba. To muselo byť nádherné. To bolo fakt také detské úplne, že... Ty si stále ten chalan? Akože vo vzťahu? Vieš čo, nie, lebo to je, predstav si, že keď máš, ja dobre, že ješ suši paličkami, tak, no. Tak čo je vidlička, čo je nožík. Vieš, to sa nedá porovnať, lebo ja sa cítim, že... Aha, ako partnerka. Ja sa cítim ako partnerka, lebo niekedy mám také dni, že sa cítim viac ženskejšie a niekedy mám dni, že som viac taký chalan. A toto sa mi napríklad na sebe veľmi páči, a hlavne teraz, keď som staršia, lebo ja to neriešim, vieš, či som chalan, či som baba. Ja sa cítim ako energia a tá energia sa proste, že mení, že raz je to viac ženská energia, viac je to mužská a mne to tak vyhovuje. A ty taká tekutá. Ale, áno. Ale ty tú energiu odozdávaš tým ľuďom naokolo. Aj na WhatsAppe. Aj sme na WhatsAppe, aby sme nezabudli. Ale jak to bere tá partnerka? Že ona tiež je taká prelievavá, že jeden deň tak, alebo... Moja partnerka je veľmi ženská. No. A ona mi stále hovorí, že som najlepší chlap, s ktorým bola. A ja si myslím, že v tomto mám ja výhodu, že mám také tie kvality aj chlapa a mám kvality aj baby. Tak, takže teraz myslím si, že som úplne ideál, lebo mne osobne sa páčia ženské typy. Hej. A o teda to budeme pokračovať, lebo som sa tak započúval do toho, ako rozprávaš, úplne zaujímavé, že začala nám pesnička. Takže po tejto pesničke pokračujeme. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan a my tu žasneme, lebo máme úplne fantastických hostí. Dozvedáme sa úplne nejaké iné informácie, dostávajú nás do takej inej reality. Momentálne Ivanka Beláková z LA. Áno, ktorá práterka. Je... Práterka. Áno. Ako si sa dostala k tomu tetovaniu? Kedy to u teba začalo? Že... Vieš, k tetovaniu som sa dostala úplne náhodou. Keď sa ma raz jedna taká známa spýtala, že či by som to chcela skúsiť, ja som si predtým len tak kreslila, robila graffiti. Vždy som vedela o sebe, že som umelec, ale nikdy som to nemala také, že vlastne po škole, keď som skončila, tak ja som nemala nejakú predstavu, čo budem robiť. Hlavne som snívala. Mám naštudovaný biznis a ekonomiku. Tak to ti vychádza. Vieš, čo je zaujímavé, že vo výťahu sa ma pýtala, že teba kto tetoval. Ja hovorím, ten Peťo z Ameriky, ona, že Fotelo. Hovorím, áno, prvé. A potom, že to druhé robil, že Peťo... Mephisto. Presne, ona hneď vedela. Trnavy, tam sme skončili. A tú prvú, tú, čo máš tu... To je Fotelo. Fotelo? To však, aj niečo robil. To je Fotelo, áno. Ten ešte bol na Slovensku. Tak ho pozdravujeme. To je zaujímavé. Ale takže tetovanie prišlo ku mne. A kedy si dala prvú tetovačku, ty sama, na seba? Sama som sa netetovala, ale robil mi tu jeden vlastne taký v Bratislave, keď som mala asi 16 alebo 17 rokov. A je to pravda, keď si dáš prvú tetovačku, už potom nevieš prestať, že potom ťa to tak láka dávať si ďalšiu. Tak sa pozri na ňu, jak vyzerá. Jasné, ale no, poslucháči nevidia, vieš. No, tak. Vieš, ja nemám toho až tak veľa na sebe práve, že... Keď ma tetoval, tak ja si pamätám, že hlave mi prebiehalo. Ešte ani neskončila, som plánovala, že kde si dám druhú. Ale som rada, že som počkala, lebo potom to prišlo až od nejakých 15 rokov neskôr, keď som si dala vlastne druhé tetovanie. Takže to prvé bolo na akom mieste?
To mám na lopatke a to bolo vyslovene, že som otvorila Bravo magazín v tú dobu a hovorím, toto je pekné, toto chcem. Vôbec som nevedela, čo to je. Zas sme pri Bravičku. No. Tak my, som potom zhánala vlastne Tatera. On ani nemal tetovacie štúdio v tú dobu. To bolo niekde, že niekde do baru som prišla sem do Bratislavy. Ma posadil na barovú stoličku. Som ukázala, že toto chcem z toho časopisu a to mi spravil. Ale nebol to veľký recidivista, že sa naučil v base tetovať a... Ja vôbec neviem. Nevieš ani vôbec toto bolo. Pred koľkými rokmi to bolo? No tak koľko to je už? 16 rokov mala. No, tak ty sa chceš dozvedieť, že koľko má rokov? 16-17, tak... Je to na Wikipedii, ale možno... V 80. si sa narodila, že? Ty si matematik, takže dajme, že 42 minus 17, koľko to vychádza. Každom prípade 25 rokov, áno, tak. A odtedy, vtedy si našla to čaro v tom, alebo vtedy sa ti to zapáčilo? Nie, ešte ani vtedy som to nevedela. Aha, ja som vždy inklinovala k umeniu, ale ešte vtedy mi to tak nedopálilo nejako až neskôr. Potom vlastne tá kamarátka, keď sa ma spýtala a zobrala som mašinku do rúk a vyskúšala som to prvýkrát, tak vtedy som presne vedela, že to je presne, čo chcem robiť. A ty sama navrhuješ tie veci, ktoré tetuješ ľuďom, alebo oni ti donesú, že toto musíš. No keďže to musím, tak stejne by som si to spravila po svojom a trošku inak. Pretože nekopírujem prácu po iných, tie dizajny si vždy pripravujem sama. Takže kreslíš, návrhy, robíš všetko tie? Nie, kreslím už ani. Ja si len tak pripravím také referencie, v hlave si to dám tak nejak dokopy a ja keď vidím človeka, tak ja vychytám jeho energiu a vidím farby na ľuďoch. Takže vďaka tomu si potom ja spravím to tetovanie. Tak počkaj, ty ideš na čisto, že si to ani nenakreslíš predtým? Stencil si spravím, ale nekreslím tetovačky predtým. Chcem sa ťa opýtať, teraz sa pozri na mňa. Mne by si dala akú tetovačku a kam? Tak dobré miesto, to si musíš vybrať sám. Miesto si vybrať, no dobre, vybereme si. Ja alebo aj návrh, že aký chceš. A návrh nie, povedz mi, čo by si mi odpiať, chcem niečo, ale neviem čo. Tak ja ťa nepoznám, ja neviem. Čokoľvek ti poviem, tak ty mi povieš, to zrovna nie. Tak mi rovno povedz, že čo chceš. Kremenka, chocholušika. Takže by si ma musela spoznať chvíľu a potom by si podľa mojej osobnosti. Možno, ale ja skôr vidím farby. Lebo vieš, čo sa týka dizajnu, to si človek sám musí podľa mňa vybrať. Nad nami akú farbu vidíš? No, nad tebou dúhovú a... Nado mnou? Nad mnou fialovú, lebo sedí pred tým fialovým panelom. A ja som dúhový, hej? Dobre. Tak ty máš všetky farby, lebo ty si taký vibrantný typ človeka. Aha, je to na mne vidieť? No to je energia, ktorú vyžaruješ. Ďakujem. Takže je mu nejakú dúhu na chrbát. Dúhové farby. A som komunikatívny a dobrý človek, alebo čo vidíš na mne? Určite si komunikatívny, si vtipný, čo mám veľmi rada. Mám rada, keď ľudia sú takí, že veľmi rýchli odpovedajú na otázky, povedia niečo vtipné, ako s tým kulatým stolom. A to len, keď sa s niekým dobre cítim. Je, že keď musíš byť tak na tej istej vlnovej dĺžke. Presne. Že? Áno. Takže som dobrý človek? No to ja neviem posúdiť. To nevidíš tam na tej farbe. To neviem. A on? Čo na ňo hovoríš? Tak on je určite dobrý človek, je mu to úplne z očí. Ty máš okuliár, ja si preto nevidím do očí. Tak on naschvál sa maskuje, vieš, aby si nevidel... Áno. Aby nevideli ľudia, že? Toto je veľmi dobrý človek, hej. Áno. Ďakujem. Dobre. Snažím sa občas. A není ojebávač? Aha, už sme ticho. Tak ja neviem, ja ho nepoznám zase až do také hĺbky. V čom by som ťa chcel oklamať? Nevadí, vráťme sa k tomu tomu prvému vzťahu. Prečo sa to skončilo a kedy sa to skončilo, tá prvá láska? Lebo bola asi prvá, tu si človek zapamätá na celý život. Áno, prvá láska trvala 2 roky. My sme vlastne odišli spolu do Austrálie a tam potom to skončilo nejako tak na tom, že som mala široký výber všetkého. Takže veľká ponuka. Bola veľká ponuka, no a už som bola potom taká, že som sa proste začala pozerať už po druhých ženách. Bola som taká, že nepoznala som sa sama seba. Si prelietavá? Nie, vôbec. Ale tam si ju v podstate presedlala si tam. Tam som presedlala, áno, ale bolo to aj kvôli tomu, že som fakt sa nepoznala. Bolo to také prvýkrát, že neviem proste, no. Takže tá veľká láska sa skončila, lebo si tam uvidela ďalšie. Ale poviem úprimne, že ja som stále bola, že stále som milovala, hej, tú moju priateľku. To je ako, že my stále máme akože obrovskú lásku medzi sebou. Si myslím, že sa to dalo do inej formy. Len som nebola proste pripravená na ten vzťah, že pokračovať v ňom. Aha, takže som povedala, hej. Že nebolo to v tom, že by si chcela experimentovať, ale proste ten vzťah, ešte si nebola pripravená na voľaký. Ja si myslím, že to nebola, hej. Ale to preto, že som sa nepoznala, som nevedela, že čo chcem, ako to chcem mať a tak, vieš. Chcem sa ťa opýtať, aká je tá Austrália? Ako sa pozerajú na ľudí, ako, lebo u nás týchto ľudí, no, nechcem sa vyjadriť, LGBTI, ľudia sa pozerajú na to takými krivými očami, cez prsty a tak, a pritom je to úplne prirodzené. Austrália je na tom ako? Veľmi otvorená. Ja si pamätám, ja keď som došla zo Slovenska, tak ja som si pripadala normálne, že ak trojročné dieťa naivné. Ja som tam sedávala na schodoch a pozerala som sa na ľudí
a ako sa proste chlapi držia za ruky, ako sa boskávajú, bolo tam rôzno veľa transvestitov. Hej. Ja som tam, keď som bol v Sydney, tak som to išiel po tej uličke. Darlinghurst, vieš teda, čo hovorím? No. Darlinghurst, hej. Tam boli samé kluby, vieš, predstavenia tam boli a ja som bola z toho úplne, že bože, že to je super. Takže... Lebo ja mám rada, keď sú ľudia takýto proste, že slobodný, voľný. Tam platí to pravidlo, ži a nechaj žiť a tak by to malo byť všade na celom svete a nie nejaké umelé sladidla. Hej, ale bolo to fascinujúce pre mňa, lebo ja som to nikde nevidela predtým. Vieš, ja keď som bola na Slovensku a to si myslím, to som ešte ani nevyzerala, napríklad, že by som vyzerala nejaká, že lesbicky, alebo že by som niečo robila na verejnosti, len to tak od pohľadu, proste keď niekto videl, že som s tou mojou priateľkou, a to sme ešte nemali spolu nič, to sme boli len kamarátky, že sme išli von, tak som mala také prípady, keď mi vyliali víno do tváre v bare a takto, vieš. To je šialené, to je zadubené. Hej. Alebo ľudia po mne kričali po ulici, ale to som mala toto už na základnej škole. Si sa aj tak obliekala chalansky, že bolo to na tebe vidieť v podstate? Ja som bola taký športový typ, tak by som to povedala. Čo je to? Ako chalanské oblečenie? Ako myslíš, že chalansky sa oblieka? Niektoré, dajme tomu, lesby sa obliekajú ako chalan, a úplne také, neviem to úplne definovať. Nevkusné by si povedala, že alebo nie, ako? Nie, tak myslíš, že... Maskáče a neviem čo, nie? Nie, to je sexy, to sa mi páči napríklad. Ale čo je to chalánske oblečenie? Ja si to neviem predstaviť tiež, no lebo... Ja budem rozmýšľať, ja ti to poviem. Nosia, no, tak skôr chalán, keď sa oblieka ako žena, lebo si dáš sukňu. Je to vidieť? No to vidno, keď si dáš sukňu, alebo šaty. Lebo dotrhané niečo, alebo ja neviem, čo myslíš. Počkaj, ja na tým, ja ti za chvíľu poviem, zatiaľ poďme ďalej. Koľko si bola v tej Austrálii? Tam som bola asi 6 rokov, myslím, 6-7 rokov. Koľko si tam mala partneriek? Dve. A tam si už tetovala. Ale počítam len jednu. A tam si už tetovala? Akože vo veľkom. Tam si už bola ako profička? Tam som to už začínala, jasne. Tam som si už začala budovať kariéru. Taká prvá hviezda, ktorú si tetovala? Taká verejne známa osobnosť alebo mediálne? Vieš, v Austrálii, keď som bola, tam som začala tetovať nejakých spevákov, ale to už nepamätám teraz. To bolo fakt, že my sa rozprávame teraz 20 rokov nazad. Jasné, jasné, ale tam v Sydney boli známi tí speváci. Určite, hej. A boli s tebou spokojní, oni ti robili potom reklamu ďalej? Ja si to nepamätám. Alebo si tam... To je väčšinou, že keď som potetovala niekoho, tak mala som veľa takých, že zo skupiny, nepamätám si, ako sa volali, Wolfmarer a potom tam boli ešte nejaké, to je, že potetuješ niekoho, ten pošle zase toho kolegu a tak ďalej. Tak jasné, kto by si to všetko pamätal. Hej. Robila si tam aj nejakú inú prácu, alebo si sa živila len... Nie, ja som nikdy nerobila v živote nič iné okrem tetovania. Takže to ťa živilo celý život. Mm-hmm. Takže musíš tam byť fakt dobrá. No, áno, alebo keď robíš niečo, že už je 20 rokov, tak to už môže aj spánku robiť. Je to pravda, že v tej Austrálii sa viacej dávajú tetovať tí ľudia, ako dajme tomu na Slovensku, alebo je to dané tým, že to je obrovské mesto, dajme tomu Sydney, alebo... Ja si myslím, že je to všade. Aj na Slovensku teraz je to veľmi rozbehnuté. Ja som tu vlastne veľa rokov nebola, predtým, keď som odišla do Ameriky. A bola to také dosť pre mňa zaujímavé tá scéna, že ako sa to vlastne rozvinulo, koľko úžasných umelcov tu máme na Slovensku. To je úplne proste teraz iná doba. Hej. A ktorá bola ďalšia prestávka alebo zastávka potom v tvojom živote? Po Austrálii som odišla do Karibiku, myslím, tam som žila, ale potom som ja tak pendlovala, že na Kajmanských ostrovoch. Alebo Kajmaní ostrovy sa to povie. Kajmanské ostrovy. Tam sú tie daňové raje. Áno. Tam si to potreba vyčistiť. A spomínala si aj také nepríjemné. Tam zase bola iná exotika, vieš. Spomínala si aj také nepríjemné veci, že si bola určitým spôsobom zneužívaná. To bolo na Slovensku alebo v zahraničí? To bolo na Slovensku. To bolo vlastne, keď som bola malá, si nepamätám, koľko som mala presne rokov, ale určite som musela byť, ja neviem, okolo 6, si myslím. Nepamätám si, kedy to začalo, ale pamätám si, že aké to bolo počas toho a kedy to skončilo. To si pamätám. A skončilo to, keď som bola staršia, už samozrejme. Koľko si mala rokov, keď to skončilo? 10. 10. A komu si to prezradila, že si bola určitým spôsobom zneužívaná? V tú dobu som to nepovedala vôbec nikomu a povedala som to máme asi rok a pol nazad. Teraz. Takže mala si 40 rokov. Čiže čakala si 30 rokov, kým si sa odhodala na priznanie. A čo na to mama povedala? Tak mama bola šokovaná, samozrejme. Mama bola šokovaná a tiež mi povedala hneď, že prečo som jej to nepovedala, ale človek to možno nevie pochopiť, ktorý není v tej situácii, lebo ako dieťa poprvé ani nevieš presne, že čo sa deje a nemala som s rodičmi takú otvorenú komunikáciu na to, aby som proste, že otvorene sa o takýchto veciach rozprávala, aby som sa práve, že bála to povedať, lebo ja si myslím, že je to proste, že niečo zlé, tak sa bojím, aj keď neviem, že presne, že čo to je. A keď som vlastne
Presne toto Mirko Drobný nám teraz hovoril. Je to pravda, inak vážne. Mm-hmm. Takže to je prvá vec a potom ja sa cítim vlastne za niečo až vinná, ako keby som ja niečo spravila. Že vlastne kvôli tebe sa to stalo v podstate. Hej, to je taká divná psychológia, vieš? Mm-hmm. Ale kebyže, samozrejme, kebyže mám takú otvorenú komunikáciu s mojimi rodičmi alebo s niekým, to je jedno, že v mojom okolí komu to môžem povedať. Pedagógom, alebo tak. Jasne, tak samozrejme, že by som to povedala. Čo by si odporúčila rodičom, ako takú radu, aby sa toto nestalo? Čo by si im... Určite mať otvorenú komunikáciu so svojimi deťmi za akýchkoľvek okolností. Že proste tvoj rodič musí byť v tomto tvoj najlepší kamarát. Že neexistuje nič, čo ako dieťa spravíš zle. Neexistuje nič. Takže to dieťa by malo mať takú tú... Dôveru, presne, rodičov. Aspoň si ho vypočuť, všetko. Mm-hmm. Tak. Dámy a páni, poďme na jednu pesničku, strašne rýchlo nám beží ten čas, o chvíľočku pokračujeme ďalej. Hosťom dnešnej relácie je Ivana Beláková, datérka a ešte samozrejme aj tvorca rôznych podcastov, dobre som povedal? Alebo... Nie, že podcastov, ale robím semináre na... Tak seminárov. Hej. Odtiaľ to budeme pokračovať. Počúvate Kefán na rádiu Viva. Generálnym partnerom relácie Kefan je Erotic City. Zdravie, vzťahy, radosť. Celkovo už 25 obchodoch na Slovensku. Príjemné prostredie, vyškolený personál, ktorý vám vždy rád poradí. eroticcity.sk. Partnerom relácie je Penzión Malina Hronská Dúbrava. Wellness, šport a zábava v jednom. Dámy a páni, počúvate Kefan dnes večer s Ivanou Belákovou a keď už sme počuli túto reklamu na nášho generálneho partnera, môžem sa ťa opýtať, existujú u teba nejaké erotické hračičky doma v šuflíku? No určite, ale s erotickými hračkami mám vždy problém cez letiska, keď idem. A akého typu sú, čo je, putá sú to, že... Ale... Vieš čo, putá, no to bejvávalo to ešte, keď som bola inak v Austrálii a tam je to zakázané, ja som nevedela. Putá sú v Austrálii zakázané? Tam sú zakázané, áno. Ja som to mala prídušne, no preto teraz si mi dobre nahral. Putá sú zakázané, čo som ja tiež nevedela, vieš, ja som si tak nosila so sebou, vieš, aj keď som cestovala a tak. A má ty to máš príručné batožine všade, takéto nie, zahradičky? Nie, vždy podľa toho, či si berem veľkú batožinu, alebo chápeš, že iba tak, príručnú. Takže častokrát... pičík, puta. A všetko. Čo je v tom základe? Čo je v tom základe, čo máš úplne také, že to neseser, si berem? Neseser. Áno, zubná kevka, okrem toho teda. No, deodorant. Čo tam máš z týchto hračičiek? Tak vibrátory mám. Áno, jaké kvality, lebo sú rôzne. Čo majú stimulovať? Dobre, takže dva mám. Dobre? Áno. Jeden mám bez toho, to sa volá, že motýlik tam, čo je, hej. Hej, to na... Potom mám ten s tým, áno. Klitorisa, alebo na vulvu, podľa najnovších výskumov. Aby to stimulovalo obe, hej. Áno. Takže to mám, no a potom tam mám rôzne dilda. Čo mám v tomto výhodu, vieš, lebo chlap si to nemôže vymeniť, ja môžem. To si dávaš ten... Strapon. A dávaš? No jasné. A ten cestuje s tebou, hej? Mhm. A veľkosť toho... Na ten si dávam najväčší pozor, lebo to by bol prúser, kebyže niekde prídem a nemám ho, vieš? Dá sa rozobrať? No? Teleskopicky. No tak rozobrať. Dve časti, hej? Jeden opasok, druhý opasok. Veľkosť toho... Tak to nemôžem prezrácať, tak keby chápeš. Tak od do nám môžeš povedať, čo je taká obľúbená. Či na veľkosti záleží. Počuj, nie, že samozrejme, že na veľkosti záleží. A čo je, keď babi povedia, že nie, tak si myslím, že to je pravda. Čo je najmenšia prípustná veľkosť? Najmenšia. Prípustná veľkosť u teba. Dobre, ja ti niečo poviem. Ja keď to mám na sebe, tak to musí, že fakt vyzerať dobre, lebo ja som vysoká a musím mať ja z toho dobrý pocit. Hej. Takže, to znamená, že on veľký, hej? No, musí byť určite väčšie. Takže hej. Percentuálne k tvojej výške, ty máš koľko? Koľko to poviem, dobre, že koľko je to v inčoch, tak 9 inčov, hej? Neviem, koľko je to na toto, na centimetre. On je matematik. Tak napríklad, dobre, že toto je akože dobre, že mi to tak dobre robí, aj keď to mám na sebe, sa dobre s tým cítim. No tak chytíš s jednou rukou, druhou rukou. Počkaj, koľko inčov, 9? Bože, ja dúfam, že mama toto nebude počúvať, lebo mám tiež dobré story. Maminko, pozrieme, takže chytíš jednou rukou, druhou rukou, ešte stále niečo vyčneva? 9 inčov, ja si to potom prerátam. To som zvedavý. No, počkaj. 9 inčov no, si povedal, chytíš jednou? No, ja mám veľké ruky, takže jedna, počkaj, druhá, pozerám až... na to, že... No. Takže dve ruky, dvoma ruky a nevyčneva už. Takže to je 15. Nie, to je určite väčšie. 18? 15 je podpriemer úplne, to vôbec. Ježišmária, tak nie, ja už som mimo hry. A docent, ten má 20, ten je ešte 15 je mimo hry? To si v pohode. No, ja si myslím, že áno. Tak dobre, slovenský priemer je koľko? Povedzme 16 cm, hej? Slovenský je medzi 14 a 18. Áno? Áno. No dobre, tých 18, že hej, ale ja si myslím osobne, že tých 15 je málo. A na hrúbke záleží? Určite. A hrúbku? To ti povie každá baba, že, že radšej nech je to hrubšie, ako keby bol dlhšie a tenší. Tak to hej. Hej.
A takže musíš aj gel nosiť v podstate. No jasné. To je teda druhá vec k tomu. Mm-hmm. A ešte áno. Čo tam máme? No tak toto je moja základná výbava. Mm-hmm. A bez toho sa proste nepohnem z domu. Maťuka, to čo mám v kapse? Ináč to chceme. No to po relácii si pôjdeme pekne prelašovať tvoje vrecká, no, že čo tam my nájdeme. Mm-hmm. Sleduješ ten vývoj v týchto hračičkách? Bože, raz sme odbočili, ja som chcel tie semináre, čo robíš a my sme... Počkaj, semináre teraz preberáme. Dobre, takže v podstate ty si stále pripínaš ten opasok? No. A kamarátka... Teraz ho mám za nohavicami. Partnerka vôbec. Ja sa pozerám, čo ty tam vysí pod stoličkou. Mm-hmm, dobre. Chcem to vyložiť na stôl, počkaj. Áno, poďme na tie semináre, ktoré robíš, prosím ťa, lebo... Lebo nie ešte po polnoci, podľa nie, mňa. Nie, strašne rýchlo letí čas, máme 6 minút z tretieho vstupu. Dobre, no? Tak rýchlo. Mm-hmm. Tak poďme. A keď tie semináre robíš, tie... motivačné? Uh-huh. Dobre, semináre, ktoré vlastne učím na Slovensku, hlavne keď som, tak sú vlastne spojené s tým, že rozprávam o pozitívnom myslení uh-huh. a zákonu príťažlivosti. Takže najviac, čo vlastne ľudia, prečo ma tu poznajú, tak je vlastne ten zákon príťažlivosti. Ja to volám manifestácia. Alebo magnetické didlo. Iného. Áno. Dávam za pravdu, veď. Áno. Ďakujem. Tak vlastne, že robím semináre na to. Zákon príťažlivosti. Ja som spravila také manifestačné zápisníky, ktoré mám pre ľudí, že vlastne ide o to, že ja ich učím, ako si vďaka svojim myšlienkam môžu pritiahnuť do života veci, ktoré chcú ľudí, dobre, veci ľudí, skúsenosti, príležitosti. Takže pozitívne myslenie. Určite. A aby to nebolo len tak na oko, to pozitívne myslenie, aby to aj fungovalo. Tak. Áno, lebo tam sú, myslím, že také univerzálne princípy. A tie proste fungujú, že tie nepustia. A povedz nám taký jeden. Základný vzorec. Tak. No, najhlavnejší. No najhlavnejší je to vlastne, že ty nepriťahuješ to, čo chceš, ty priťahuješ, čo si. Alebo kým si. A toto je základ úplne všetkého. Takže keď som dobrá, priťahujem dobrákov. Alebo dobre som povedal, že keď som dobrý, priťahujem dobrých ľudí. Alebo niekedy sa tam nájde aj nejaký. Alebo, no, myslím si, že asi aj áno, ale to je troška iné, že, aha, čo ja vlastne jasne, že tam učím áno. Na tých seminároch. Mm-hmm. Ale vieš, ale však samozrejme, keď ty vyžaruješ dobro a to máš v tom svojom energetickom poli, tak áno, presne to si budeš priťahovať. Ale niekedy si človek myslí, že je dobrý a iní to vidia opačne. Ne, ja si nikdy mm-hmm. nemyslím o sebe, že aký som, ja vidím tie reakcie ľudí, čiže mm-hmm. ja nechcem mm-hmm. sa ani hodnotiť. No to máš samozrejme, že nie som... priamo umera, hej, keď áno. máš v živote, vieš, že máš dobrých ľudí, máš v živote lásku, máš v živote hojnosť, máš proste, že takéto pekné veci sa ti stávajú v živote, tak potom to je odraz teba, samozrejme. Vieš, čo ma prekvapuje v poslednom období? Ja neviem, že tí ľudia, ktorí sem prídu do relácie, že všetci sú takí milí, takí usmievaví, takí, že úplne som taký nadšený z toho. Lebo neviem, to platí Erotic City. Ty si... Ne, aj minule si to aj ty skonštatovala, ty si dosť taký ešte, negativista v týchto veciach. Ešte z tej mojej základnej výbave, to musím. Normálne, že keby mám posledné 4 sekundy, tak to musíš, poviem. To musíš poper, povedať. Poper, vždy. To už je zakázané na Slovensku. Ale v Čechách je to povolené. Áno. A máš tu? Čuchneme? Dám, potom si dáme. Dobre, tu budeme ležať v tých predpredajových. Poďme sa opýtať, tak dobre, sex. Alkoholom, bez alkoholu, sú tam nejaké látky, mysel... Ale pravdu povedz. No poviem ti pravdu. Obmedzujú. Ja hovorím len pravdu. No, takže... Počkaj, že čo myslíš? Alkohol, čo mám radšej? Drogy nie, alkohol mám rada. Akože určite si radšej... To šampáň, áno, hovoríš. Mám rada, je jediné, čo pijem, tak je voda a šampanské. Aha. Takže dám si šampanské, ale samozrejme, že mám rada keď trošku, keď mám tak dodám ladičky. Hej. Hej. Takže drogy v žiadnom prípade to sú zlé, a to aj my ale odsudzujeme. Ale skúšala si to, hej? Všetko mám vyskúšané, hej. A skoro všetko. A všetky si vypustila, alebo občas aspoň nejak? Nie, vôbec drogy. Nie, nie. Prišla si na to, že to robí zle. A vieš čo, nie, ja som nebola nikdy k tomu, akože nejako, že by ma to extrémne lákalo a vôbec mi nevadilo, keby to v živote nevyskúšam, ale zase som typ človeka, že ja som veľmi zvedavá. Takže niečo som si vyskúšala, chápeš, aby som mala tú skúsenosť a potom sa rozhodnem, že dobre, chcem, nechcem, lebo ja som najradšej, keď mám čistú myseľ, tak sa cítim úplne, že najlepšie fungujem. Ale zase niekedy je to fakt dobré, že dať si, vieš, pohárik alkoholu ano. Alebo aj fľašu alkoholu, to je jedno, podľa toho, že, vieš... A tak sa nechať unášať, taký mám chill. Plán. Hej, mám to rada. Čo sa týka energie, odkiaľ čerpáš tú energiu, alebo ako vieš pritiahnuť tú energiu? Máš na to nejaké praktiky, meditáciu, alebo jogu, alebo niečo? Čo sa týka mojej energie, tak vždy som bola energetický človek, lebo ja som taká, že ja som nadšená z každého dňa. Mňa proste baví život. Takže teší sa, ráno sa zobudíš a ja. Zo všetkého, hej, že ja si myslím, že to ide s vďačnosťou, ale tá energia je celkovo, že myslím si, že každý človek sa narodí s nejakým takým, že chápeš, že to je tvoja charizma alebo tvoja energia.
Takže mám to tak aj prirodzene, ale samozrejme, že potom si to, so to dá budovať. A to je, že práve tým, že ty si robíš sám veci pre seba, pre svoju dušu, pre svoje telo, že tebe spôsobuje radosť. Mm-hmm. Takže určite áno. Aká sexuálna poloha ti spôsobuje najväčšiu radosť? Vieš, ja sa tak namotávam niekedy, že ako kedy, niekedy, vieš, niekedy... Severovýchodná. Máš také obdobia, že niekedy že zo zadu, niekedy spredu a tak? Mám, jasné. Mm-hmm. Hej. Niekedy sa, no, že vieš, ako kedy, podľa toho, ako mám náladu. Aha. A podľa orálny toho, sex, vypijem, no. Máš rada robiť, alebo radšej dostávať? Obidvoje. Takže rada aj dávaš, aj dostávaš. Mm-hmm, určite, hej. Bola si niekedy s chlapom? Nie. Neskúšala si to nie? Ale boskávala som sa. A aké to bolo? Vieš, pre mňa to bolo srandovné. Čo je na tom srandovné? No lebo mňa bavilo tie ich reakcie, že keď som videla, že som ich skôr tak draždila, by som povedala. A oni boli také, že namotaní, ale tebe to nerobilo nič. No mne to bolo smiešne troška. Hej. Teraz čo máš priateľku? Tá bola... Musíme povedať, že je veľmi, veľmi pekná. Z Mexika. Ďakujem, nádherná. Uh-huh. Ona mala tiež veľmi ťažké detstvo, že? Uh-huh. Tak Veronika vlastne, ona vyrastala úplne, že v terore. Ako, Mexico City. V tom klasickom Mexickom. Ona bola Juárez, to sa volalo Juárez v Mexiko, hej. Najhoršie. Tam unášajú tie ženy, tam zabíjajú, znásilňujú a zneužívajú, to je... Že ona vlastne vyrastala bez mami, ako 5-ročná bola prvýkrát znásilnená, potom vlastne, keď mala 6 rokov, tak ju uniesla vlastná matka s nevlastným otcom do Ameriky a tam to vlastne už celé začalo potom úplne, že iný level sexuálneho teroru. Takže ona takto vyrastala, keď mala 15, utíkla z domu. Ale nebudem veľa prezrádzať, lebo môžete vlastne si to dočítať v jej knižke, ktorý sa volá Môj život, môj príbeh, je v kníhkupectvách teraz po celom Slovensku. Minulý aj na Slovensku to je? Áno, on bol bestseller, december minulý rok a január, február bola bestseller, táto kniha na Slovensku. Takže Mexičanka a už je preložená aj do Slovenčiny, môžeme si to kúpiť. Kľudne, Veronika Belákova. 100%, 100%, sa na to pozrieme. Ty si sa s ňou kde zoznámila? Vo výťahu. Hore, smerom hore alebo smerom dole? Vieš čo, podľa mňa len hore. Ja, no, kde to bolo? Na Long Beach vlastne, veľej. Tam, kde bývame, tak my sme bývali v tej istej budove, ale vieš, ja som nevedela. Tak som ho stretla tak vo výťahu, prvýkrát hovorím si, že preboha, že to kto je. A že ty si ho oslovila? Ty si bola nie, iná... vôbec, akože vôbec. Ja mám najviac, čo zabera na baby, že sa s ním ja nebavím moc. Že ja som len tak, akože, že sama sebo, že nič a tak. Hello, how are you? A ste sa stretávali ale vo výťahu? Ja som bola taká tichá, keď som bola, akože, vieš, že keby ma poznáš aj pred 3 rokmi, tak ja som skôr taká tichšie, taký introvert. Takže si len tak stála vo výťahu, zmačkala tie gombíky, bola si taká roztržitá a ona si ťa všimla potom. Čak robila lift dvoja. Tak podaj by sa nevšimla. To výťahu, takže už to bolo tak asi 2-3 krát, tak potom, že ahoj, že a tak. Ale ja už si mi spomínala, akože nie je to tajemstvo, že ona nebola lesbicky zameraná, bola hetero, že? Vtedy. Ona stále nie je lesbicky zameraná. Stále nie, stále je hetero. A každý sa na to pýta, nikto to nevie pochopiť, lebo ona stále hovorí, že áno, ona vôbec nie je na babi proste. Jej sa páčia chlapi, to teraz sa jej páči, aj priťahujú chlapi, ale... Ona aj predtým sa proste, žila s chlapom podstate. Áno, ona sa zalúbila do mojej energie, takže na to tak, ona nerieši teraz, že čo bude, chápeš, či sa to niekedy zmení alebo nie, lebo ja si myslím, že keď je človek šťastný a vlastne dostávaš v tom vzťahu po každej stránke, čo máš rád alebo že čo chceš, tak ja si myslím, že to je úplne jedno. Jedno, úplne ja ti poviem úprimne, že ja nad tým rozmýšľam niekedy nad sebou, hej? Že čo keby naozaj mi teraz príde do života chlap, sexy brutálne, že normálne, že taký Brad Pitt, povedzme, hej. Čo taký ti sadne, hej, takže Brad Pitt sa ti vlastne, to je tvoj typ, Brad Pitt. Tak povedzme, veľmi dobro sa mi na neho pozerá, hej. Áno. Ale mám rada také, že chlap, vieš, aby to bol, že musí to byť fakt poriadný chlap, nie, že nejaký metrosexuál, to ma nejako, akože neberie, hej. Myslíš taký, až, že zlý chlapec, bad boy, hej? O, moc nie, ale... Nie, ale nebola by nemal také ženštené pohyby. Musí byť, to myslím, áno. Nie moc ženštené pohyby, áno, že musí to byť fakt, že chlap. Aby si to tak vyžarovalo, vieš? Tak taký nejaký týpek, že fakt, že neviem si, niekedy tak na tie rozmýšľam, že čo keby sa fakt, akože ja zamilujem do tej jeho energie. Čo keby bol vtipný, čo keby bol, ja neviem, že úspešný, krásny, sexy, charizmatický. Neviem to posúdiť. Ja, že ako by si to vlastne vyriešila v živote. Lebo ja neviem, či by som mala fakt ja gule na to, čo spravila Veronika, že v živote nikdy by ma nenapadlo byť so ženou a zrazu je vo vzťahu so ženou. Už sme spolu 5 rokov, vieš? Odtiaľ to budeme pokračovať. Dajme si jednu pesničku a potom nám prezradiš, ako si ju získala, alebo ako si ťa získala ona. Povieš nám. A to už je posledný vstup, ale bohužiaľ. Áno, musíme byť veľmi rýchli, ale veľmi rýchli. Rádio Viva je s vami aj na WhatsAppe. Môžete nám písať alebo zaslať hlasovú správu na číslo 0917 259 820. Wow! Počúvate Kefan na Rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách.
Dámy a páni, počúvate Kefana, my tu máme posledný vstup s Ivanou Belákovou, ktorou sa nám veľmi dobre rozpráva, musím povedať. Prišla až z LA. Áno, a akurát sme si preberali takú vec, že čo hovorí ona na chlapov. A jej sa páčia chlapi, že? Určite áno. Jej sa páči všetko pekné, lebo je umelkyňa. Ne? A rada pozeráš na pekné veci aj na pekných ľudí. Určite áno. Hm? Určite osvedím krásneho chlapa. Hej. Ale nepozeráš sa na to ako sexuálny objekt, ale ako príklad socha, alebo nejaké umenie, alebo áno. Niečo také. Mm-hmm. Dobre hovorí. Ale ako sme to, sa bavili, krásu. Nikdy nehovor nikdy, nemala si nikdy s chlapom nič, ale nevylučuje, že môže prísť niekedy niekto do života? No to fakt neviem, áno, to nemôžem posúdiť. Mm-hmm. Mm-hmm. A ako to prepuklo vlastne? Zatiaľ ma ešte nikto tak akože neohúril. Zatiaľ ale, Monika ťa ohúrila. Ale ja som veľmi šťastná s mojou partnerkou, že nad tým neuvažujem, hej, ale opäť všetko sa môže stať v živote, hej? Kto bol iniciátorom prvej rande s Monikou, keď ste začali? Víťa, aké to bolo? Na Víťa, s Veronikou? No, tá ma dobíjala. Tá ťa dobíjala normálne. Aha. Lebo vieš, ja keď vidím, napríklad, keď vidím, že baba není gay, keď není lesba, hej? Uh-huh. Že keď vidím ženy na dievčata, tak akože nemám taký štýl, že by som tak nejako, že po nej išla. Proste, že je mi to divné, že nechcem predátor, vylakať. Nie som predátor vôbec, nie. Takže ja tomu nechám úplne, že voľný priebeh. A s Veronikou to tak bolo, že ja som nechala tomu úplne voľný priebeh a bolo to do takej miery, že ona sa ma prvá spýtala, že ona musí ísť so mnou na večeru, že či by som išla, lebo že ona nevie, čo sa jej stalo, ona nemôže prestať nám namyslieť. Ale nebola si už taká prešpekulovaná, že už si to vlastne chcela, len to je to tvoj systém, že pracujem na tom? Samozrejme. Aha. Ja som mu chcela úplne, že počúvam, to bol nové, že toto sú historické slova, moja mama bola v Amerike a potom vlastne z toho výťahu my sa stretli raz v reštaurácii. Veronika prišla, 30 sekundová konverzácia, že ahoj, že akože, že čau susedka z toho výťahu, hej. Rok sme sa takto, že trikrát možno sme na seba narazili, došla do tej reštaurácie, tak sa predstavila a ja som sa tak pozrela, si sadla. A ja hovorím máme, že ona je presne pre mňa. Ja nechápem, prečo my sme nie spolu. A ja hovorím, že toto je presne žena pre mňa. Že my budeme spolu. Takže cítila si tú energiu. Ona cítila tú príťažlivosť. Ale kedy sa to zlomilo? Kedy ste sa konečne dali dokopy? Ona prišla, oslovila, poď na večeru so mňou? Dobre, takže toto bolo, to sa odhrávalo začiatok februára. V máji ma pozvala na večeru. A vlastne spolu sme boli v júli. Mm-hmm. Takže ono to už bolo potom, už to tak išlo, akože to nabralo spa. Už to rýchlo. Áno, mm-hmm. Mňa vždy zaujímajú tie prvé okamihy, že mm-hmm. ako to dojde, lebo ľudia sú zvedaví na to, že ako zbaliť nejakú. My sa tak prvýkrát boskávali, ja to si tiež pamätám, že volám kamoške, normálne úplne, že som bola jak pubertiačka, hej, že po toľkých rokoch, však mám teraz 42 rokov, volám kamarátke, že počúvaj ma, že ja som v živote som sa takto s niekým neboskávala. Že to bola tak neskutočná energia a to proste, že ak to prebiehalo. A toto chcem povedať, že keď je tam aj tá emócia, možno, všetko. Že takto si sa boskávala aj s niekým iným, ale nebola tam tá emócia. Ako náhle je tam tá emócia, mm-hmm. to sa tak znásobí, že to normálne človeku sa rozbúcha srdce, roztrasie ruka. Podlomia kolena. Tebe sa ruka trase furt ináč. Áno, lebo ja sa rád boskávam. V každom prípade tomu. Koľko si mala sexuálnych partnerov v Amerike? On je ten štatista. Áno, ja si tu píšem štatistiky, on to ráta. Tak to chceš normálne, že body count? Ne, takto, zoberme si. Áno, body count. Rátala si to? Nie. Ne. Ale nemala som veľa určite. Nie, nie. Ale tak naše ruky by tu stačili ako prsty dokopy v tejto miestnosti? No, v Amerike určite menej ako jedna. Na 100%. Aj, na 100%. Mm. Kde si mala najviac žien? Bola taká krajina, kde ťa viac priťahovali? Vieš čo, vôbec, lebo ja som bola vlastne, ja neviem, že vyslovene skoro celý život sama. Tak by som povedala. Keď som mala vzťah, tak ja som mala také, že 2 roky a potom som mala doma nejaké 2-3 roky. A vlastne potom až, keď som bola v Amerike, tak teraz vieš, s Veronikou mám 5. A aký máš názor na sex na jednu noc? No podľa mňa, keď to vyhovuje obom stranám, tak prečo nie? Ale stalo všetkým sa ti trom to môže aj vyhovovať, lebo jasné. Nemusí to byť si žiarlivá? No nie, keď nemám podne, tak určite nie. Ale žiališ tak sebe, tak potichučky, alebo robíš scény? Ale nie, vieš, scény nerobím vôbec, to vôbec, ale nie. Nie, že sa nahneváš a pokeruješ. Ja ti poviem, že keby to dobre, ja si myslím, že by som žiarlila, keby že to fakt, že nejako, že presahuje také hranice, hej, ano. Tak potom to by bolo už také, lebo už mi to prípada taký nerešpekt, že neviem si predstaviť teraz, že my sme na večeri a Veronika začne s niekým flirtovať. Už to bereš ako urážku, tak osobnú to vec. To už je urážka, áno, lebo to už, ja nemám ani na čo žiarliť, lebo to je urážka voči mojej osobe, takže že si ťa znevažuje týmto hejtovaním. Ale keď ste
spoločnosti na párty a je tam milión ľudí a každým sa bavíte, to normálka. Ale že... to je normálne, samozrejme. Áno, ale tak keď sedíte za stolom na večeri, tak... My sme spoločenské, vieš, alebo vieš, my nemáme nejaké tajnosti medzi sebou. My máme veľmi otvorenú komunikáciu, nemáme nejaké, že by sme schovávali niečo pred sebou a to si myslím, že je veľmi dôležité vo vzťahu. Ech. Veronika mi to sama povedala, že keď príde doba, keď príde čas, tá doba, že ty máš chuť na niekoho iného, alebo že si chceš niečo robiť, len mi to povedz. Ale to zase fakt, Veronika je veľmi taká otvorená, že je to povieš a proste, že je to v pohode, že ona to dá, hej. Alebo mi povedal, že keď ja nebudem, možno, že ja neviem, že môcť, alebo že čokoľvek, len mi to povedz a vyriešime to. Hej. Perfektne, to kvôli máte. Čomu ste sa, pohádali ste sa vy vôbec kvôli niečomu? Vieš čo, hádky nejaké to nemáme, výmenu názorov áno, určite áno. Takže a hlavne, názory, a hlavne tak na začiatku nášho vzťahu, teraz sme už také docela, že úplne že zosynchronizované, hej. Ale na začiatku áno, lebo sa spoznávame, vieš, musíme si to troška tak ako, vyjasniť. Si tvrdohlava, akože stojí si za svojím? Obidve sme. Prepačila by si neveru? Ja si myslím, že nie. Ja ti poviem takto, prepačila áno, ale už by som s tebou nebola. Takže prepačiť áno, lebo ja prepačím každému všetko, lebo každý robí chyby. Chápeš, že každý sme iný. Akceptuješ, že človek je omylný, ale už by si nebola s ňou ale by som, nikdy by som nebola, alebo by som neverila tomu partnerovi, takže ja nepotrebujem teraz rozmýšľať, keď náhodou je Veronika, že niekde pôjde, že napríklad teraz ja nerozmýšľam nad tým vôbec ani nenapadlo. Ale môžeš robiť, čo chce, lebo že nespravím nič zle. Príklad, ideme na... Čo, ty nie si doma, ty si na Slovensku, ona je v Amerike, ide na party, všetko. Trošku viac si vypie, trošku sa uvoľní a zrazu sa precitne v nejakej posteli. Ale dajme tomu, nič zle sa nestalo. Podnej? Hociakej. Dobre. To by si vedela prepáčiť ešte? Vedela, ak by sa priznala, príde, vieš čo, tak nehnevaj sa, stalo sa mi toto a toto. Áno, áno, a také uvoľnená, ale nič sa nestalo. Nebolo by mi to určite príjemné, áno. Ale cenila, vážila by si to, že prišla a bola úprimná. No ona by mi to určite povedala. No, áno, ona tak... by hneď ako by mala si fakt, že vytriezie troška, tak v momente by mi volala. A napríklad to sa mi na nej veľmi páči. To sa cení, áno. Že s ňou ja nikdy nemusím rozmýšľať, že by niečo robila za mojím chrbtom alebo takéto niečo, nikdy. Hej. Ale takisto aj z jej strany. Ja som taká istá. Preto sa pýtali náš na tie hádky, že či existujú u vás mierovací sex, ale keď sa nehádate, myslím si, že každý sex je. Mali sme to na začiatku vzťahu, ale nehovorím, že neboli to až také hádky, lebo vieš to, my sme také, že áno, dostali sme nerva, obidve, vieš, ona Mexikánka, ja zase horúca Slováčka, takže bolo to také, že iskrivé. Takže obidve ste temperamentné. Jasne, to sme mali také, že sme sa išli potom akože dotrhať, to bolo samozrejme, áno, obidve sme temperamentné, že každá sme taká iná, ale obidve sme temperamentné. Takže bolo to niekedy také, vieš. Môžem sa opýtať ešte na také tajemstvo so spálne, že existujú aj trošku, že kde sú tie hranice, že trošku aj také šticovanie, nejaké, čo ja viem, bičík alebo niečo také. Dobre, ja mám rada takéto, že nejaké veci určite áno, že keď je na to, chápeš, keď mám na to náladu, alebo že proste, že na to ten proste, že priestor a tak ďalej, že ako sa cítim, ale poviem ti úprimne, že nemám rada nič, čo mi spôsobuje bolesť. Nič. Pre mňa to není ako, že nejaký že sexuálny zážitok. To ťa nezrušuje. Takže, ak, žiadne sadomaso, žiadne. Ak by zobrala nejakú varechu a začala by ťa búchať. A dobre, keď ma pleskla po zadku, to je iné, hej. To je ako, že to... To je od radosti, že to som ťa nevidela. To je opliska ma o stenu, keď príde, no vieš, tak vtipne, že chytíš partnera za nohy a roztočíš, keď to tak neroztočíš. Hej. Strašne rýchlo sa nám míňa čas a chcem sa ťa opýtať, čo je tvojim snom? Čo by si ešte chcela dosiahnuť v živote? Aké sú tvoje mety? Veľmi veľa chcem určite spraviť kolaboráciu s vysokými modnými dizajnermi, hej, alebo značkami, ako je Louis Vuitton, Dior, Chanel a tak ďalej, takže to je môj taký veľký sen. Ako oblečenie. Oblečenie, áno. To je môj taký jeden z najväčších snov, by som povedala, a takisto by som chcela mať určite nejakú, ja neviem, či je to TV show, alebo niečo proste, že také, ale len kvôli tomu, že ja chcem inšpirovať milióny ľudí po celom svete. Takže môj sen je naozaj toto, že to mi dáva viac potešenia momentálne ako to moje tetovanie, lebo v tej tetovacej sfére som dosiahla všetko, čo som chcela. Takže ty chceš rozdávať tú energiu, chceš učiť ľudí, ako získavať tú energiu, ako sa tešiť zo života. Určite. Ako. To je ináč šlachetné. Ináč chápem ťa, lebo svoju metu v hlave si dosiahla a už chceš nie hlave, niečo aj prakticky. Ne, to, ale každým to máme, ako umelci to máme nastavené. A keď už dosiahneš to, už ty sa v hlave, ty sa nemáš kam posunúť, iní to inak vnímajú, ale ty vnútorne to vnímaš tak. Ja neviem, ja vždy vnímam voľaké ciele, akože dosiahnem toto. Lebo ty toto. Si ekonom, ty si není umelec. Ja nehovorím, že som umelec, ale ja vždy... Ty si ekonom. Niečo robím a keď tam dosiahnem ten strop, tak idem ďalej. Ja chcem niečo inom... Ja som taký maximalista, chcem všetko robiť dobre. No, lebo podľa mňa ale tak je to správne, lebo... Keď robíš čokoľvek a robíš to 100%, že sám pre seba vieš, že si to spravil 100%, tak to je dôležité. Hej, no? To mi stačí, jasno. Ja to mám zase tak, že umenie prichádza v každej forme, takže mne to jedno, že či tetujem, alebo či robím tie moje semináre, alebo či robím videa, alebo či robím ten môj merch pod IT Los Angeles, mám svoj merch a tak ďalej. Takže mne to jedno, že či robím to, ale pre mňa najdôležitejšie je to, že tvorím. A teraz, keď môžem inšpirovať vďaka aj mojim chápiš v sociálnym sieťam, pretože mám
okolo milión fanúšikov spolu. Jedan spomeň, kde? Áno, lebo aké? Všetky? Takže môžete ma nájsť všade pod Ivana Tattoo Art. Na TikToku, na Facebook. Instagrame, na YouTube, Facebook, všade. A máš viac ako milión followerov, tak dúfam, že... Spolu kolektívne okolo miliónu. Tak dúfam, že dnes pribudnú v nejaký ďalší. Dúfam aj ja. V každom prípade musím s ľútosťou oznámiť, že musíme končiť. Máme posledných 20 sekúnd. Wow, wow, wow. Nejaký odkaz? Tak nejaký odkaz, tak sexujte, milujte sa. Ďakujeme. To je fantázie. Vykonáme. Dámy a páni, krásny večer, lúčime sa s vami. Ahojte, vidíme sa o týždeň. Ahojte. V stredu. Či počujeme. Pa. Pa.